Tak, sme v Afrike. A ty si bol v Chožove včera, že? Som bol v Chožove, bola tam hrozná zima. Hrozná zima. Celý čas snežilo, však všetci ste to videli. Ale stálo to za to. A naozaj je to tak, že dneska o tom všetci hovoria. Tí palcové titulky sú o tom, všetky hlavné správy sú o tom. Dneska mimochodom bola odvolávaná ministerka spravodlivosti, čo sa nedostalo do titulkov kvôli tomu. Mimochodom, jak to dopadlo? Není žiadna správa tu na nevidím. Asi sa ešte odvoláva, alebo to prerušili. Myslím, že nakoniec alebo nebolo odvolávaná. Alebo nič nejaké... Mimochodom, ja som bol včera na... Presne v tom čase, keď bol ten fotbal, ja som bol na koncerte Ríša Millera na Pasienkoch. A bol tam priamy prenos? Nie, ale tak mobily sme mali všetci. A úplne presne, keď on dospieval posledný refrén, tak vtedy skončil zápas, čo malo taký efekt, že ľudia teda tlieskali standing ovation Richardovi. A potom v jednej chvíli sa to tak akože zlomilo a zrazu začali kričať, že Slovensko... Aj Ríšo? On už nebol na pódiu vtedy. No, my sme tu pred dvoma týždňami mali takú veľkú diskusiu s reprezentantmi slovenskej pravice o jej stave. Neustále som ich upozorňoval na to, aby hovorili o pravici, oni neustále hovorili o Ficovi. Nehovorte o Ficovi, hovorte o sebe, o svojich chybách. No, nedalo sa to celkom ustrážiť. A vtedy som slúbil, že urobíme aj diskusiu o tom druhom pole politiky, politickej scény o lavici, a tak sme rozmýšľali, koho by sme zavolali. A hľadali sme teda čo najreprezentatívnejšieho človeka. A myslím, že sa nám to celkom podarilo. Dobrý večer. Dobrý večer. Spokojný? S Afrikou? Samozrejme. Ani tak nie je podstatné podľa mňa, aké sú titulky v novinách. Dôležité je to, ako reaguje slovenská verejnosť. Ja som sa vrátil z Poľska ráno asi o 3:30 a do postele som sa dostal asi o 4:45 ráno. A celý deň dnes som chodil už po Nitrianskom kraji, pretože blížia sa aj voľby do VUC, je normálne, že pracujeme s našimi kandidátmi, a mal som veľké množstvo stretnutí so študentmi a potom sme klepali nejaký základný kameň nového pavilónu v Nitre, potom sme boli na nejakých ihriskách a je neuveriteľné, že čo je to za tému. Až som bol sám prekvapený, ako ľudia veľmi spontánne to otvárali predo mnou a pýtali sa, ako tam bolo, či tam bolo veľa Poliakov, ako Poliaci reagovali, pýtali sa ma na reakcie iných politikov, pretože je fakt, že krátko po zápase mi poslalo niekoľko premiérov blahoprajené SMS-ky a veľmi si vážim jednu od Mirka Topolánka, pretože takéto súperenie medzi nami a Čechmi pokračuje ďalej. A viete, to je už taký sociálny fenomén, tento futbal. Je to pre nás obrovský úspech. Ja som veľmi rád, že sa to podarilo a hlavne som rád preto, lebo vo svetle tohto výsledku sa budeme trošku inak pozerať na ten národný futbalový štadión. Bolo okolo toho kopu kríku, že to bude drahé a že je kríza a podobne, ale je to treba, futbal reprezentuje, futbal nám robí fantastickú reklamu a v inom svetle potom sú aj tie malé ihriska, ktoré teraz otvárame, takže ja som veľmi, veľmi spokojný. Som vystískal Vladavaj sa od mňa, pretože sa navzájom tak trochu podporujeme, pokiaľ je to možné. A želám chlapcom ešte veľa podobných úspechov. Je to úžasné, že po tej Afrike tam budú behať s tymi našimi štátnymi znakmi a bude tam hymna. A my s nimi. Dúfam, že sa tam niekomu z nás podarí ísť. No, tak sme sa zohriali a teraz vážne. Pamätáte si, kedy sme spolu naposledy robili rozhovor? Nemám predstavu. Bolo to v roku 2000. Nerobím si záznamy takéhoto typu. Bolo to v roku 2000, to je 9 rokov, a v tom rozhovore ste povedali tú potom už okrídlenú vetu, ktorá sa sparafrázovala do vyjadrenia, že november 89 som si nevšimol. Mrzí vás tá veta? Ak mi dovolíte, politik by si mal zachovávať taký rovný a autentický pohľad na udalosti, ktoré boli pred rokom 89 a po roku 89. A odo mňa sa asi nikdy nedočkáte vyjadrení typu, že všetko pred rokom 1989 bola úplná katastrofa. Ja s tým nesúhlasím. Neviem ako vy, ale ja som študoval v rokoch 1989
82 až 86 na právnickej fakulte a viem, akú podporu mali študenti od štátu. Viem, ako mladí ľudia dostávali byty. Viem, aká bola sociálna politika. Takže pri najmenšom v tomto segmente nemôžem povedať, že to boli zlé veci. Na druhej strane boli veľmi zlé veci, pretože sloboda pohybu, sloboda prejavu, základné politické práva boli potláčané. O tomto nie je dnes nejakých veľkých pochybností. Ale zase je dôležité, aby človek, ktorý si zachováva autentický pohľad na obdobie pred rokom 1989, mal aj potom taký autentický pohľad na udalosti, ktoré boli po roku 1989. Tak nechcete odo mňa, aby som súhlasil napríklad s tým, čo dorobil prezident Havel, pokiaľ ide o amnestie. Ja som v tom čase robil trestné právo a môžem dnes potvrdiť, že väzni, ktorí boli prepustení na základe amnestie prezidentom Havlom, napáchali mnohé brutálne trestné činy, dokonca opakované vraždy. Nemôžem súhlasiť s tým, ako sa pristúpilo k zbrojárskému priemyslu, ako sa jednoducho ustupovalo nejakým témam. Takže ja mám svoj autentický pohľad, chcem ho mať a ho budem mať. V roku 1989 som mal, ak dobre rátam, 25 rokov. Robil som v oblasti trestného práva. Robil som naozaj profesionálnu prácu, pretože mal som možnosť veľa cestovať, už aj predtým dokonca, ako prišiel november 1989. Preto budem naďalej také rovnovážne pohľady aj na obdobie pred, aj po naďalej predkladať slovenskej verejnosti. A ešte, ak dovolíte, taký záver z toho je pre mňa veľmi podstatný, že múdri ľudia určite majú tendenciu si vyberať všetko pozitívne z minulosti a používať to aj v budúcnosti. A nebuďme takí, že všetko bolo úplná katastrofa. V sociálnej oblasti bolo o čo sa oprieť a možno keby po roku 1989 tí, čo prišli k moci, lebo boli reálne voľby a ľudia si niekoho zvolili, keby boli trošku citlivejší k týmto otázkam, tak nemuseli sme na území Slovenskej republiky prechádzať niekedy takými ťažkými sociálnymi obdobiami. No, ja som mal v roku 89 24 rokov, podobne ako vy, a robil som na Slovenskej akadémii vied a ja si ten termín a to, čo sa dialo, pamätám ako najdôležitejšiu vec spoločenskú, ktorá sa udiala v mojom živote, lebo vtedy začala sloboda. Vy to takto nevnímate? Otázka slobody je pre mňa principiálna otázka. Ja som nikdy nespochybňoval význam udalostí, ktoré boli po roku 1989, ale myslím si, že ma tu budete zbytočne teraz pražiť, pretože ja môžem zopakovať iba to, čo som povedal, že si chcem zachovať objektívny pohľad na udalosti, či boli pred alebo po. Viete, nerad by som bol, aby som dopadol tak, že dnes sa hlásia k novembru ľudia a tvária sa ako nejakí obrovskí demokrati a chystajú sa dokonca ten november nejako špeciálne oslavovať, ktorí bez zaváhania podpísali antichartu. Tak ja som antichartu nepodpisoval. Dnes sa hlásia k určitým veciam ľudia, ktorí do roku 1989 pôsobili na mimoriadne, by som povedal, silných pozíciách v rámci určitého politického režimu, ktorý v tom čase fungoval. Ak dovolíte, ja by som mohol byť v niektorých situáciách veľmi konkrétny, ale nebudem to, pretože mne je až také smiešné a smutné používať niektoré smiešné figurky dnes, ktoré sa tu pohybujú a tvária sa, že akí sú oni dnes strašní, ja neviem čo, perfekcionalisti v oblasti demokracie a pritom vieme, čo robili do roku 1989. Takže nechajte ľuďom, aby si sami zhodnotili, čo sa udialo, ako sa udialo. My všetci dobre vieme, že tu boli zmeny, ktoré boli nezvratné. Tie zmeny museli prísť, boli nejako nastavené. Tie zmeny neprišli náhodne, aby zase si niekto nemyslel, že to vzniklo tak, že sa stretla nejaká skupinka ľudí na ulici a spôsobila zmenu režimu. Tie zmeny majú svoje hlboké rácio. To rácio treba hľadať možno v iných krajinách, ako je Československo. Ale nemôžete vnucovať nikomu, aby mal len jeden jediný pohľad, ktorý možno vy považujete za správny na niektoré udalosti, ktoré sa udiali. Ja si vážim, že dnes je Slovensko vnímané ako demokratická krajina, ktorá si myslím, má svoje dôstojné miesto v Európe
A na tomto treba ďalej budovať, ale žiadna čierna diera tu pred rokom 1989 určite nebola. Ja len takú poznámku, že aby to bolo celé fér. Si povedali, že vy ste nepodpisovali antichartu, ale ľudia, ktorí sa dnes hlásia novembru, podpísali antichartu niektorí. Ale tak vy ste zase boli člen komunistickej strany a oni neboli. No, tak aby sme boli fér, že voči všetkým a voči všetkému. Fér je to vtedy, pán Hríb, ak sa správam normálne. To znamená, ak som vždy mal silné sociálne a ľavicové cítenie, vždy som ho mal, tak som si toto silné sociálne a ľavicové cítenie zachoval aj po roku 1989, pretože som jednoducho okamžite sa kontaktoval s ľuďmi, ktorí postupne vytvárali stranu demokratické ľavice a tam aj vznikla v podstate taká prvá myšlienka silnej sociálnej demokracie na Slovensku, ale to je fér jednoducho zachovať si vlastnú tvár. Ale nie je celkom fér, ak niekto utekal prvý podpísať antichartu bez ohľadu na to, či bol alebo nebol niekde. A to boli ľudia, ktorí boli dospelí, ktoré nemali 24-25 rokov, ale mali možno 40, mali možno 50 rokov. A títo ľudia dnes nás budú poučovať na slovenskou demokracii. Ale nemám s týmto žiadny problém. Ja som s touto otázkou vyzrozumený, pretože slovenská verejnosť najlepšie vie, kto sa ako správal, že či si ľudia zachovali vlastnú tvár, alebo si ju nezachovali. A pre mňa je dôležité si zachovať pred slovenskou verejnosťou vlastnú tvár. No, tak poďme od tej minulosti troška do súčasnosti. Vy ste v decembri roku 99 založili stranu Smer. Založili ste ju, predpokladám, s tým, že to svoje sociálne cítenie, ako hovoríte, ste si zachovali a chceli ste, aby v slovenskej politike sa presadilo. Predpokladám, že to bolo nejak takto a nevideli ste veľký priestor v SDL na takýto druh politiky. Plus minus takto, hej? Na otázku, prečo vlastne vznikol Smer v roku 1999, je treba hľadať odpoveď v posledných rokoch fungovania strany demokratické ľavice. Pretože keď sa obzrieme späť a po toľkých rokoch už je človek ľahko generál a nejaký rozhodca, tak ja si dovolím povedať, že SDL, teda tá štandardná strana demokratickej ľavice s ľuďmi typu Petra Vajsa, Milana Vtáčnika, a ďalej ľudia tam boli naozaj Ľubo Fogáš, Paľo Kanis a budem ďalej, mohol by som menovať desiatky veľmi zaujímavých ľudí. Bola strana, ktorá mala obrovskú kapacitu stať sa štandardnou európskou sociálnou demokraciou, ktorá by bola protiváhou nejakej pravici, ktorá sa postupne vytvárala od roku 1989 na Slovensku. A tá protiváha nejaký čas fungovala. Ale potom, a to je práve zaujímavé na tej strane demokratické ľavice, došlo obdobie, ktoré ja nazývam obdobím ťažkopádnosti a akéhosi prebyrokratizovania vnútra tejto politickej strany, čo viedlo k tomu, že nebola schopná aktívne reagovať na procesy, ktoré boli v spoločnosti. A dokonca, a to ma niekedy mrzelo, to bolo až tak ďaleko, že niektorí predstavitelia SDL, neviem prečo, ale sa prikláňali k rozhodnutiam a krokom, a ktoré nemali s ľavicovou politikou nič spoločné. Ako príklad by som uviedol, že zrazu sa našli niektorí, ktorí súhlasili s privatizáciou strategických podnikov. To je absolútny nezmysel, pretože to je presne to isté, ako keby dnes členovia kresťansko-demokratického hnutia začali súhlasiť s umelým prerušením tehotenstva. Možno, že porovnávam dve neporovnateľné veci, ale pokúšam sa nájsť nejakú paralelu. Čiže v roku 1998, po tom, čo SDL vstúpila do vlády, do širokej koalície, kde boli aj pravicové strany, a kde to jednoducho SDL-ka nemala jednoduché, sa prestala podľa môjho názoru správať táto strana principiálne sociálno-demokraticky, hoci mala na to všetky predpoklady. Mala na to predpoklady vnútorné, mala na to predpoklady vonkajšie, medzinárodné, ale sa to nezvládlo. Tak preto som si povedal, že bol som vtedy vo veku 35 rokov, presne 15. septembra 1999, keď som mal 35 rokov, som oznámil vystúpenie zo strany demokratické ľavice a záujem založiť novú politickú stranu, ktorá tiež mala veľmi také zaujímavé začiatky, pretože my sme sa chceli trochu odlíšiť od toho vnímania strany demokratické ľavice. Nechceli sme rovno to isté postaviť ako nejakú alternatívu, pretože dnes to niekedy vidíme, že niekto chce prebrať voliča nejakej politickej strane, tak mu ponúkne podobnú alternatívu, ako mu ponúka strana o voliča, ktorého sa pokúšam. My sme si povedali, že skúsime viac vtláčať do politiky Smeru, hovorím teraz o prvých rokoch fungovania, takého pragmatizmu a racionalizmu, ale nepochybne
absolútne dominoval, keďže boli prítomní ľudia typu Mareka Maďariča a ďalší, dominoval sociálno-demokratický prúd, ktorý sa definitívne otvoril pred verejnosťou v roku 2001 a 2002, teda už po dvoch rokoch fungovania Smeru, kedy sme povedali, počúvajte, prečo to zbytočne zakrývame, veď je jasné, že sme strana, ktorá sa orientuje sociálno-demokraticky, tak sme začali robiť politiku, ktorá bola jasne takto deklarovaná a takto sa aj postupne formovali naše dokumenty. Čiže bolo treba na to odpovedať z hľadiska minulosti. No a teraz už skúsme také kratšie odpovede, aby sme sa dostali ďalej. Sociálna demokracia má... Zatiaľ ste si všimli, že som nepovedal ani raz slovo Dzurinda, Mikloša, alebo niekto. Áno, ocenujem. Hoci oni to asi neocenujú. Sociálna demokracia má verbe niečo ako spravodlivosť, niečo ako humánnosť a všetky tieto nálepky. Vy ste založili tú stranu, aby ste nejakým spôsobom premenili Slovensko na jej obraz. Počúvajte, to je... Počúvajte, ja som ešte nepoložil otázku. Už zle začínate podľa všetkého. Ešte neviete, čo chcem povedať. No ale tieto hodnoty ste spojili v koalícii, lebo tak sa na Slovensku vláda zostavuje, v koalícii z HZD, za SNS, ktoré sú absolútne antipódom všetkých týchto významov. Máte pocit, že ste dosiahli to, čo ste chceli? Pán redaktor, nemôžem s vami súhlasiť, pretože pôsobím v politike, ako som už uviedol, prakticky 18 rokov a pôsobím v politike na určitej úrovni. Teda nezačínal som niekde na úrovni, povedzme, lokálnej, regionálnej, ale vstúpil som v roku 1992 priamo do Národnej rady Slovenskej republiky, vtedy ešte do Slovenskej národnej rady. A podľa toho, ako sa vyvíjala sociálna demokracia na Slovensku, alebo nazvime to ľavicové politické spektrum, lebo dávajme tam rovnitko, ľavica a sociálna demokracia, nemôžem celkom súhlasiť s zúžením vašej definície ľavice iba na určité ideologické prvky, ako je, povedzme, spravodlivosť alebo humánnosť. Veď každá politická strana, či je pravá alebo ľavá, tvrdí, že je za spravodlivosť a že je za humánnosť. Toto nie sú prvky, ktoré by odlišovali pravice od ľavice. Naozaj vám to garantujem. Prvky, ktoré principiálne odlišujú ľavicu od pravice, sú v niečom úplne inom. A sú to veľmi racionálne a pragmatické prístupy k riadeniu štátu. Ja by som to uviedol na príklade vzťahu k štátu. Teraz má možnosť slovenská verejnosť veľmi dobre porovnávať, aký je rozdiel v prístupe pravice k štátu a aký je prístup ľavice. Teraz musím povedať, že s ľavicou stotožňujem, pokiaľ ide o vládnutie, len Smer sociálnu demokraciu, pretože všetci dobre vieme, a to nie je žiadne tajomstvo, že ani ľudová strana HZDS, ani Slovenská národná strana nie sú súčasťou socialistickej internacionály alebo strany európskych socialistov. Ak porovnáte to, čo sa udialo za posledných 8 rokov, ale to je legitímna politika, ja teraz nechcem okolo toho robiť nejaké zbytočné vetry, tak je jasný odklon od fungovania štátu. Jednoducho, pravica verí, že štát by mal byť postupne oslabovaný. Pravica verí, že sú tu iné mechanizmy, ako je trh. Trh, ktorý by dokonca nemal byť nejako špeciálne regulovaný alebo kontrolovaný, ktorý všetky procesy, ktoré vzniknú krízového alebo nekrízového stavu, dokáže vyriešiť. My sme už v roku 2006, keď sme prvýkrát nastúpili do vlády, toto úplne otočili a povedali sme, pozor, náš vzťah štátu je diametrálne odlišný. My si myslíme, že štát musí byť aktívny. A to ešte nebola kríza. My už v roku 2006 sme začali hovoriť, štát musí byť aktívnejší v plnení svojich úloh. Povedali sme aj to, že nie my, ale Ústava Slovenskej republiky hovorí, že Slovensko je založené na trhovej ekonomike, ale že táto trhová ekonomika musí mať sociálny a ekologický charakter. Čiže začali sme na Slovensku veľmi intenzívne hovoriť, ale aj v praxi pripravovať rôzne opatrenia, ktoré sa týkali a týkajú silného štátu, štátu, ktorý je veľmi efektívny, ale súčasne štátu, ktorý si plní predovšetkým sociálnu funkciu. Takže ak chcete porovnávať pravicu a ľavicu, pán redaktor, a ja si to dovolím teda porovnávať, pretože naozaj robím v politike veľmi dlho, poďme do týchto rozmerov a vtedy môžete povedať, že či strana nejaká má sociálno-demokratický charakter alebo nemá sociálno-demokratický charakter, pretože tieto ideologické prívlastky, že humánna, spravodlivá a ešte by som mohol použiť množstvo iných, solidárna, to sú prvky, ktoré sa používajú aj u iných politických hnutí a politických strán. Dobre, vy často hovoríte o tom, že ľudia by mali mať
vzťah k svojmu štátu. Dokonca hovoríte o vlastenectve. No tak ja vám poviem zo svojho. Keď tu bola vláda Mečiar, Lupták, Slota, tak veľa ľudí, mladých ľudí, moderne zmýšľajúcich ľudí sa hanbilo za takú vládu. A čo to má s ľavicou? No veď, dostanem sa k tomu. A potom tých 8 rokov, pričom ja nie som žiadny priaznivec Dzurindu, oni boli veľkí fešáci, ale potom tých 8 rokov, tým, že prestali únosy a marenie referenda a všetky tie veci, o ktorých viete, však ste boli vtedy aj v tej noci parlamentnej tam, tak začalo na Slovensku niečo také, že ľudia začali pomaly si budovať ten vzťah k štátu. Že nemuseli si za to hanbiť, akí ľudia im vládnu. No a idem k tomu, že potom prišli voľby 2006 a je úplne v poriadku, že ľavica má existovať a je úplne v poriadku, že má mať iný pohľad na funkcie štátu. Počkajte. Ťaháte to, nie ide úplne. Nie, ja ťahám tam, kam treba. Lenže vy ste zostavili vládu, za ktorú minimálne ja, ale zase tí mladí ľudia sa hanbia. Pán redaktor, medzi nami dvoma je pomerne komplikovaná diskusia, pretože každý z nás vychádza z úplne iných princípov a pohľadov na štát, na spoločnosť. Ja zo zásady nečítam slovenské noviny a slovenské týždenníky, ale keďže som išiel do tejto relácie, tak som poprosil môj odbor, aby mi predložil nejaké posledné články, ktoré publikujete vo vašom týždenníku Týždeň. A ja vôbec o tom nepochybujem, že ste absolútne pravicovo orientovaní, dokonca, že máte chuť robiť pravicovú politiku, preto vy si budete hovoriť samozrejme svoje pohľady, ale ak dovolíte, asi budem hovoriť svoje pohľady. Stále to zaťahujete niekde, kde do priestoru, ktoré nemá nič spoločné s porovnávaním pravice a ľavice. Ja sa znovu vrátim k tomu ešte raz. A poviem už aj teraz konkrétne príklady. Ak chcete porovnávať pravicu a ľavicu, tak vždy sa musíte vrátiť k téme, ako funguje spoločnosť, na akých princípoch a aké princípy, ak dovolíte, ja teraz dokončím tiež tú myšlienku, sú to alebo ono politickou stranou presádzané. Uvediem teda jeden príklad, lebo chcem byť naozaj konkrétny, aby vám rád veľmi konkrétny. Zoberme si vzťah napríklad k cenám energii. To je typický príklad toho, ako viete veľmi rýchlo odlíšiť stranu, ktorá je čisto pravicová, liberálna alebo konzervatívna, od strany, ktorá sa hlási k sociálno-demokratickým prúdom. Ak sme boli 8 rokov svedkami nejakej pravicovej politiky, ktorá spočívala v tom, že v podstate nikoho nezaujímalo, či sa budú alebo nebudú regulovať nejaké ceny energii, všetko sa dalo do rúk novým majiteľom, pretože došlo k privatizácii, o privatizácii teraz nechcem samozrejme hovoriť, hoci by sa dalo o nej veľa hovoriť, ale zrazu títo noví majitelia mali k dispozícii obrovské možnosti, ako manipulovať a narábať s cenami a zrazu sme boli svedkami neuveriteľných nárastov cien energii. A teraz príde sociálna demokracia a sociálna demokracia hovorí, pozor, štát musí byť aktívny a musí regulovať, pretože keď to necháme len na trh, keď to necháme len na monopoly, tak zneužijú toto monopolné postavenie a pôjdu proti, povedzme, cenám energii v neprospech ľudí. Zrazu sme prijali, pán redaktor, prijali sme celý rad opatrení, ktoré od roku 2006, ktoré sa týkajú, povedzme, cien energii. A buďme teraz úprimní a povedzme si, aký bol vývoj cien energii v rokoch 1998 až 2006, aký bol vývoj cien energii v rokoch 2006 až 2009 alebo 2010. Tá cenová relácia je udržiavaná, niekedy je za cenu veľmi krutých súbojov, ktoré zvádzame s monopolmi, pretože si myslíme, že takto to má fungovať. Dovolte mi ešte jeden príklad a potom myslím, že diskutujem. Ešte jeden príklad vám poviem, že v čom je rozdiel medzi pravicou a ľavicou. Je to napríklad otázka zdravotných poisťovní. Krátky príklad. Predchádzajúca vláda vytvorila celý systém zdravotných poisťovní, zostali dve, nazývame ich verejné, Všeobecná zdravotná poisťovňa a Spoločná, a potom vznikli nejaké súkromné. A predchádzajúca pravicová vláda týmto spoločnostiam povedala, nech sa páči, vyberajte od ľudí, zo zákona vám ľudia musia posielať svoje vlastné peniaze na zdravotné poistenie, a potom si z toho odtrhnite nejaký zisk, aký chcete, napriek tomu, že mali aj správne nejaké fondy, ktoré mali naplnené. My sme povedali, toto nie je sociálno-demokratické. Sociálno-demokratické je, pán redaktor, keď ľudia posielajú svoje peniaze do zdravotných poisťovní a všetky peniaze, ktoré tam pošlú, s výnimkou správneho fondu, tvorbu ktorého má zo zákona právo vytvárať každá zdravotná poisťovňa,
Všetky tieto peniaze sa musia vrátiť naspäť do zdravotného systému a urobili sme to. Zakázali sme napríklad súkromným zdravotným poisťovňám vytvárať zisk v tomto prostredí z verejných zdrojov. Toto je rozdiel medzi pravicou a ľavicou. Toto je rozdiel medzi pravicou a ľavicou. A teraz vás prekvapím. Ja vám vôbec neberiem právo presadzovať sociálno-demokratickú politiku. Dokonca si myslím, že čo sa týka tých monopolov a tých cien, že tam máte do istej miery pravdu. Lebo monopol to nie je trh. Monopol nie je trh, to je práve že monopol. A tam podľa mňa bývalá vláda robila chybu, že ich nechala robiť v úvodzovkách, čo chceli. Hoci oni teraz hovoria, že síce teraz nezvyšujú ceny, ale o to viac budú zvyšovať potom. Ale to už je diskusia medzi... To je v poriadku. Ja len hovorím, že v tomto vám dokonca dávam toto za pravdu. Toto počúvam od roku 2006 a stále sú ceny rovnaké. Áno. V tomto vám dávam za pravdu, ale... A je úplne v poriadku, že vy presadzujete svoje videnie sveta. Je to úplne legitimné, však na to ste vyhrali voľby a je to v poriadku. Ale ja sa vrátim k tej otázke, že... ja sa hanbím za vládu, ktorú máme. Vy ste najčel. Nie preto, že presadzuje sociálno-demokratické hodnoty. To je naozaj je to legitimná vec. Ale preto, z akých ľudí je zložená, ako sa tí ľudia správajú, aké reči vedú, ako urážajú policajtku. Ako čo to má spoločné? To má spoločné s to, že to je vaša vláda. Čo to má spoločné s sociálnou demokraciou? Pretože sociálna demokracia túto vládu zložila. Viete, pán redaktor... No, ja sa iba pýtam toto, že vám chcete, to neprekáža? Ak chcete opäť porovnávať... Nie, to nejde o pravicu teraz. Ale nie, porovnávať, ja musím na to zareagovať. Nikam sa nedostaneme, pretože moja jediná reakcia na toto môže byť asi nasledujúca, že... Boli ste hrdí podľa všetkého na vládu, ktorá tu bola 8 rokov predtým, keď teraz hovoríte, že máte nejaký problém s touto vládou. Každý má právo si vybrať. V roku 2010 pôjdete volebným urnám a si vyberiete, koho budete chcieť. Nie, ja som nebol hrdý na vládu, ale vydržte, vy ste povedali jednoducho, že to bolo dobré a že to bolo v poriadku, len potom by som musel prísť a musel by som povedať, že sa tu kupovali poslanci Národnej rady. Takýto zločin proti demokracii nebol nikdy spáchaný. Musel by som vám potom pripomenúť, že niekto kvôli názoru odstránil celé stranické štruktúry z politickej strany. Museli by sme hovoriť o brutálnych veciach, ktoré sa týkali, povedzme, vzťahu k strategickému majetku. Toto nie je cesta. Ak nechcete, pán redaktor, aby dnešná relácia, a toho času už nemáme nakoniec veľa, dopadla tak, ako dopadla, keď som si prečítal ten prepis, tak sa nikam nedostaneme. Poďme hovoriť, opakujem ešte raz o tom, v čom je rozdiel pravice a ľavice. Ja sa dostanem k tomu roku 2006, ak dovolíte, pokiaľ ide o... Ja by sme toto dokončili. Ja vám poviem len jeden citát. SDL nepôjde do vlády, na čele ktorej by stal pán Mečiar alebo pán Gašparovič. Obaja sa natoľko diskvalifikovali, že ani jeden, ani druhý by už nemali zastávať žiadnu štátnu funkciu. Viete, kto to povedal? To bolo oficiálne stanovisko strany demokratické ľavice. Vy ste to povedali, ako podpredseda SDL. Vy ste to vyslovili. Ale to bolo oficiálne stanovisko strany demokratické ľavice. Asi ste predpokladám. Pán redaktor, môžeme ísť aj touto cestou? Nie, ja sa iba pýtam. Ale, naozaj, akože pýtam sa na to. A ja na to odpoviem bez problémov. Podľa vás, že ja ľudia, ktorí podľa vás sa diskvalifikovali na štátne funkcie, sú dnes prezidentom a predsedom koaličnej strany. Nevytvárajte, a to je do určitej miery aj trošku také zneužívanie mediálneho priestoru, pretože možno je, treba sa niekedy rozhodnúť, že či človek, ktorý je oponentom politikovi v rámci nejakej diskusie, takéto ako na BGD táto, je v postavení novinára, alebo je v postavení v politika. Ak chcete byť v postavení politika, tak potom je naozaj potrebné, aby ste sa začali politicky angažovať. Ja len chcem teda povedať, že viete, potom aj ja môžem prísť s vyhláseniami podobného typu vo vzťahu k vám, k médiám, ale nebudem to robiť, pretože ja som tu ako predstaviteľ vlády Slovenskej republiky a chcem diskutovať na tému, ktorú ste nastavili. Myslím, že ste ju nastavili veľmi správne. Takže ja idem k tej téme, ak dovolíte, veľmi presne. V roku 2006 sa postavila vláda, ktorá vznikla z parlamentných volieb. My sa totiž musíme naučiť rešpektovať to, že na Slovensku sú ľudia, ktorí majú rôzne pohľady na politické strany, majú rôzne pohľady na úroveň toho, ako fungujú štátne orgány, ako funguje štát. A v roku 2006 išiel Smer do vlády a mal konkrétne predstavy o tom, ako by to jeho vládnutie malo vyzerať z hľadiska sociálno-demokratického. Povedali sme si, že pôjdeme do vlády len vtedy. Mali sme vlastné princípy, my nie sme politické prostitútky. Myslíte si, že to bolo tak v roku 2006, že sme sedeli s 30% zatvorení niekde u nás na Súmračnej
A povedali sme si, len sa rýchlo preboha s niekým dohodnime, aby sme boli rýchlo vo vláde. No takto to vôbec nebolo. My sme vládu zostavovali tak, pán redaktor, že sme postavili na stôl rad konkrétnych podmienok, za ktorých sme boli pripravení ísť do vlády. A ja vám tie podmienky budem teraz uvádzať, pretože ja hovorím o sociálnej demokracii a teraz nehovorím ani o Slovenskej národnej strane, ani o Hnutí za demokratické Slovensko. Prvá podmienka bola zastavenie privatizácie ďalších strategických podnikov. Keď sme túto podmienku otvorili na rokovaniach, viete, že sme rokovali so všetkými, odmietli to. Hovorím teraz o stranách, ktoré sú v opozícii. Jednoducho trvali na tom, že treba ďalej rabovať štátny majetok v podobe privatizácie strategických majetkov. Už boli dokonca pripravené niektoré veci na predaj zostatkov SPP, Slovenských elektrární, čo by ešte viac posilnilo tie monopoly, ktoré tam boli. Išli sme ďalej a trvali sme na tom a hovorili sme, že musí dôjsť k rozhodnutiam, ktoré sa týkajú súkromných zdravotných poisťovní. Povedali sme, musíme zakázať tvoriť zisk z verejných financií. Všetky strany, ktoré boli, čo sú dnes v opozícii, všetky strany to absolútne odmietli. Ďalej sme nastavili podmienku a povedali sme, že musíme ľuďom vrátiť určitý sociálny štandard, ktorý ľuďom bol vzatý. Ako príklad by som uviedol, trvali sme na rokovaniach na podmienke, že musíme vrátiť invalidom to, čo im zobrala predchádzajúca vláda. Viete, čo sa vtedy stalo? Vláda nemala peniaze, tak nie, aby zobrala ministerstvo obrany, ako sme zobrali teraz my, keď riešime štátny rozpočet. Ale vláda si povedala, zoberieme tým, ktorí sú najslabší. Počkajte, vy ste tiež povedali tvrdé veci, ja ich teraz musím tiež dokončiť. Tak sa rozhodli, že tie peniaze zoberú invalidným dôchodcom a niekoľko 10 tisíc invalidných dôchodcov prišlo o peniaze. My sme trvali na tom, na tých rokovaniach pri zostavení vlády, že priatelia, my nepôjdeme do vlády dovtedy s nikým, pokiaľ nebudeme mať garanciu, že týmto ľuďom tie peniaze vrátime, pretože tí ľudia boli okradnutí o invalidné dôchodky. A mohol by som pokračovať ďalej. My sme nezostavovali vládu, pán redaktor, na princípe čo najrýchlejšieho zostavenia vlády, ako sa to stalo v roku 2002 alebo v roku 1998, ale na princípe, že sme chceli dostať do programového vyhlásenia vlády čo najviac prvkov zo sociálno-demokratického programu. O tom toto celé je, preto opakujem teraz, nehodnote rok 2006, že to bolo niečo utilitárne, to nebolo utilitárne. Nám boli splnené podmienky, ktoré my očakávali od vládnutia, a dnes tá krajina je pomerne ďaleko. A vy si nepamätáte, pán redaktor, keď už takto teda hodnotíme situáciu, že tie významné európske a demokratické strany nás vydierali napríklad pri Lisabonskej zmluve. Ja neviem, aký je váš názor na Lisabonskú zmluvu a je mi to úplne jedno, aký je váš názor na Lisabonskú zmluvu, pretože Lisabonská zmluva je potrebná a musí byť ratifikovaná. Toto je názor, ktorý reprezentuje strana Smer sociálna demokracia. Videli ste, čo sa jednoducho dialo. Čiže dnes sme svedkami toho, že pokiaľ ide o našu predstavu o sociálno-demokratickom vládnutí, ale teraz ja nehovorím o tých ideologických nálepkách, hovorím o veľmi konkrétnych veciach, tak vznikla nejaká štruktúra vlády a táto štruktúra vlády posunula Slovensko ďalej. Je euro úspech alebo neúspech Slovenskej republiky? Veď nám nepodali, ani len prst nám nepodali, pokiaľ ide o euro. No. Je Schengen, pán redaktor, úspech alebo nie je úspech? Pri Schengene v roku 2006, keď sme prebrali vládu, sme dostali jednu správu, kde nám povedali, viete čo, priatelia, nechajte Schengen tak, ste absolútne najhoršie pripravení zo všetkých štátov. Ale sme to dotiahli. Čiže dobre. Slovensko je dnes v Schengene, má dnes euro. Prichádzajú obrovské investície práve vďaka euru. Inak to bolo čarovné, že opozícia povedala, že na Slovensko prestávajú prichádzať investície. A o 24 hodín na to bola oznámená najväčšia investícia v histórii celého Slovenska. Dobre. Takže takto hodnoťme Slovensku dobre. Republiku. Ja viem, že vás stále trápi niečo iné, ale trápi ja to vnímam takto. A trápi ma toto. Opakujem asi tretíkrát, že je úplne v poriadku, že vy máte predstavu o svete sociálno-demokratickú a hľadáte takých partnerov, cez ktorých sa vám čo najviac toho podarí v koalícii presadiť. Takto som to pochopil a je to v poriadku. Ten problém je iný. Ten problém je v tom, že cenou za to je, že ministra spravodlivosti nominovalo HZDS symbol nespravodlivosti. A spravodlivosť v štáte je, to sa asi zhodneme, dôležitá vec. Vám neprekáža, že HZDS nominuje ministra spravodlivosti? Nie som žiadny apologet, ani tu nie som na to. Ja teraz som prišiel hovoriť o ľavici, ale musíme sa k tomu postaviť teda trošku inak a povedať si, že má každá strana na Slovensku, ktorá získa 5% vo voľbách
A táto strana súčasne nie je zakázaná podľa zákona, pretože by vyvíjala nejakú činnosť, ktorá by bola v rozpore s ústavou alebo s inými zákonmi. Má takáto strana na Slovensku legitimitu? Má. Odpoveď je, má legitimitu. Teda, ak sa niekomu niečo nepáči a tvrdí, že nejaká politická strana nemá nikdy žiadne morálne právo na to, aby koho si kde si nominovala, no tak vyvíňte aktivity voči tej strane, aby tá strana bola zakázaná zo zákona alebo vyvíja nejakú činnosť. A potom túto dilemu nebudeme mať. Ale to ľudia, takto nestojí. Ľudia, nie, to presne, takto nestojí. To stojí presne tak, že vy ste im to umožnili. Ľudia na Slovensku, tak, ľudia na Slovensku nejako hodnotia súčasnú vládu. Ja nie som priateľom prieskumu verejných mienok, vy to dobre viete, ale ja môžem hodnotiť vzťah verejnosti k nám. Teraz ja môžem hovoriť o mojej osobe, môžem hovoriť o mojich ministroch za Smer sociálnu demokraciu a môžem hovoriť o Smere sociálna demokracia v celku pozitívne. Dúfam, že s týmto súhlasíte, ak mám zhodnotiť doterajší priebeh nejakej podpory alebo toho, ako sa k nám ľudia správajú, tak je to pravdepodobne. Chcete tým povedať, že alebo chcete implantovať verejnosti nejaký názor, že vy sa síce za takúto vládu hanbíte, to znamená, že tých, ja neviem, koľko ľudí na Slovensku, ktorí sa hlásia k tejto forme politiky sociálnej demokracie, by teraz mali sklopiť oči a mali sa im červenať uši len preto, lebo pán Hrý povedal v relácii, že sa za niečo hábi. To vôbec nie je o vašom názoru. Váš vôbec názor, pán redaktor, je úplne nepodstatný. To je ten celý problém. Ale je rovnako podstatný ako váš. No nie, ale hovorím o na dianie, to chcem povedať, váš názor na to, že či sa vy za niečo hanbíte alebo nehanbíte, je úplne nepodstatný z pohľadu verejnej mienky. Ja hovorím presne o tomto teraz. No, a uvidíme. Neodbiehajte od tej otázky. Ja nehovorím o voličoch. Nehovorím o voličoch. Ja som sa vás pýtal, či vám neprekáža, že HZDS, nie že neprekáža, však vy ste to umožnili, že HZDS stavia ministra spravodlivosti. Nie je to absurdné? Pán redaktor, pravdepodobne ja hovorím po francúzsky a vy asi hovoríte... Nie, no iba však na toto povedzte, neprekáža to. Prekáža vám to? Po španielsky alebo niečo iné. My sme zostavovali vládu na princípe určitých predstav o tom, ako by sociálna demokracia mala fungovať. A to bolo nevyhnutné? Ale a kto by dnes so sociálnou demokraciou, so Smerom zastavil privatizáciu strategických podnikov? Pýtam sa ďalej. Kto by dnes so Smerom... Ale kto by na tú dnes otázku so Smerom musíte odpovedať. Ale vedia, vám na ňu odpovedám veľmi presne. Ešte či vám to neprekáže, je otázka. Pán redaktor, ja vám na to odpovedám veľmi jasne a konkrétne odpovedanie. Takže ešte raz mi dovolte to zopakovať. Kto by, ak by Smer sociálna demokracia vytvoril vládu v roku 2006 s inými politickými stranami, dnes dovolil zastaviť privatizáciu strategických podnikov? Kto by vrátil, ale veď vydržte, musíte vydržať chvíľočku. Ale to ste všetko hovorili. Kto by vrátil vojakov z Iraku napríklad, pretože toto rozhodnutie padlo a bolo veľmi významné. Kto by s nami rozhodol o tých zdravotných poistkách? Kto by s nami rozhodol o tom, ako sme sa postavili k dôchodkovým správcovským spoločnostiam, ktoré takisto samozrejme... To ste všetko povedali. Lenže či na dôchodkovým správcovským spoločnostiam sme nehovorili. Či na to je nevyhnutné, aby HZDS malo práve rezort spravodlivosti. O to je otázka. To je, teraz ste postavili otázku úplne inak, ako ste ju postavili pred 5 minútami. Zostavovanie vlády je proces, vy ste v živote nezostavovali vládu, takže by som vás poprosil, keby ste aspoň trošku ma vnímali, pokiaľ ide o zostavovanie vlády. A zostavovanie vlády je veľmi komplikovaný proces. Zostavovanie vlády je úplne iné, ako si možno vymyslíte, alebo ako sa vytvára niekedy obraz o rokovaní partnerov, alebo že ako tam prebiehajú tieto rokovania. Pre formovanie a pre významné sociálno-demokratické rozhodnutia, ktoré sme prijali, a ja si za týmito rozhodnutiami stojím, pretože dnes je Slovensko úspešná krajina v Európe, veľmi úspešná krajina v Európe, bola táto koalícia dobrým riešením. Ja si za týmito slovami stojím. Dobre. Čiže odpovedám na vašu otázku. Táto koalícia je pre Slovensko dobrým riešením. Podľa vás. Vy ste mali taký slogan, že ako sa kradlo za Mečiara, tak sa kradne za Dzurindu. Ešte pred tými predchádzajúcimi voľbami. Môj slogan, ja by som ho doplnil, je, že ako sa kradlo za Mečiara, tak sa kradlo za Dzurindu a tak sa kradne za Fica. Vy vnímate tento rozmer všetkých tých tendrov nástenkových, emisných, mýtnych, všetky obstarávania sanitiek, teraz najnovšie jahnátkové počítače. Vnímate ten rozmer, že sa vracia to, čo ste sami kritizovali? Pokiaľ ide o túto oblasť, som pripravený o nej hovoriť veľmi konkrétne a trochu ma prekvapuje, že sa ma pýtate, že či to vnímam, pretože ak sa ma niekto pýta, či vnímam to, čo sa deje momentálne na Slovensku v niektorých oblastiach,
Tak ja na to odpoviem, že sme prijali tak vážne rozhodnutia personálneho charakteru a prijali sme také rozhodnutia kontrolného charakteru, ktoré tu nikdy predtým nemali obdobu. Dnes, ak porovnávame roky 2006 až 2009, alebo teda už sa blížime k roku 2010, sme sa dostali do veľmi zvláštnej polohy, pretože dnes je predmetom škandalizovania každý jeden verejný tender. Čiže je tender, ktorý prejde napríklad všetkými medzinárodnými pravidlami, vyhrá niekto ten tender, Úrad pre verejné obstaranie povie, že ten tender je perfektný, ale médiá urobia z toho štvortýždňový škandál, že je to netransparentné a zlé, lebo neúspešný uchádzač v tendri sa sťažoval a podáva námietky a robí tamto alebo toto. Ja si pamätám, že taký rozsah verejného obstarávania, teraz hovorím o používaní tejto formy nakladania s verejnými zdrojmi, tu nikdy nebol. Zoberte si, že v rokoch 1998 až 2006 dominovalo verejné obstarávanie vopred zadanému účastníkovi. To boli úplne bežné veci. Keď napríklad porovnáme tendrovanie na ministerstve vnútra teraz a tendrovanie, ktoré bolo za predchádzajúce vlády, to boli všetko priame zadania. Jednoducho jeden problém za druhým problémom. Ja nemôžem akceptovať, pán redaktor, nemôžem akceptovať nejaký mediálny obraz, ktorý sa tu vytvára, pretože ak sa sťažuje neúspešný uchádzač a urobí okolo toho nejakú bublinu, ja sa o takýchto veciach nebudem vôbec baviť. Na druhej strane, ak zlyhá nejaký minister, tak som nezaváhal ani v jednom jedinom prípade a konal som vždy veľmi tvrdo. Dokonca, ja si spomínam najmä na kauzu Slovenský pozemkový fond, pretože novinári nevidia dovnútra toho života koalície, tak vtedy reálne pri kauze Slovenský pozemkový fond bola vláda na úplnom okraji, že či vydrží alebo nevydrží. My sme mali ale jasné principiálne stanovisko. Je nám úplne jedno, či vláda vydrží alebo nevydrží, ale musí dôjsť k odvolaniu tohto človeka. Preto, ak si zoberieme spôsob vyvodzovania personálnej zodpovednosti za prípadné kauzy, ktoré sa vždy stanú, tak snáď, keď sme teraz začali porovnávať, ja to nebudem robiť, lebo som povedal, že si nebudem všímať predchádzajúcu vládu, ale keby sme to porovnávali, tak to bolo brutálne, brutálne horšie v tejto oblasti. Čiže personálne sme všetky zodpovednosti vyvinuli. A teraz mi dovolte ešte dva také veľmi konkrétne príklady. A stále ich budem opakovať. Na čele Úradu pre verejné obstarávanie Stojí opozičný človek, predstaviteľ SMK, dnes podľa všetkého predstaviteľa asi novej politickej strany, ktorá vznikla na pôde maďarskej národnostnej menšiny. Kto kedy dovolil za predchádzajúcich 8 rokov, aby na čele Úradu pre verejné obstarávanie stál človek z opozície? A toto je najkrajšie na tom, že nejaké verejné obstarávanie, toto verejné obstarávanie prejde cez kontrolu Úradu pre verejné obstarávanie, na čele ktorého stojí, nielen, že tam stojí človek z SMK, ale myslím si, že človek číslo 2, ja viem, že sa vám to zle počúva, je z SDKU, keď povedia, že je všetko v poriadku a napriek tomu médiá vyrábajú okolo toho nejakú kauzu. A ešte druhý príklad, to je ten Slovenský pozemkový fond. Chcem sa spýtať, kedy bol do nejakého fondu takéhoto typu, ako je Slovenský pozemkový fond, implantovaný taký kontrolný mechanizmus, ako sme urobili my, keď sme povedali, že sme za to, aby v kontrolných orgánoch Slovenského pozemkového fondu sedela opozícia. Dovolila predchádzajúca vláda 8 rokov opozícii, aby opozícia sedela v nejakom kontrolnom orgáne, napríklad Slovenského pozemkového fondu? Nikdy. Ani by sa o tom s nami jednoducho nebavili. Čiže nemôžem s vami súhlasiť. Samozrejme, chyby sa robia, veď je to vláda. Táto vláda mala pred sebou množstvo ťažkých rozhodnutí. A keď sa stane chyba, tak sa k tej chybe postavíme a tú chybu jednoducho riešime. No, ale ja neakceptujem a nikdy nebudem akceptovať mediálny obraz, ktorý sa to vytvára. Keby to bola pravda, čo médiá píšu, pán redaktor, keby to bola pravda, tak táto vláda má podporu minus 4% obyvateľov. Takže ľudia majú vlastný rozum a vnímajú veci. Nezahmlili, tak ja nezahmlím nič, ja hovorím presne. Vy hovoríte, že vždycky ste vyvodili zodpovednosť a keď sa, je to chyba, ktorá sa stane, ale potom vyvodíte zodpovednosť. No, aj pri nástenkovom tendri, aj pri emisiách to bolo tak, že no, médiá s tým vyšli, vy ste povedali, že ale to, čo, ukážte dôkazy, vôbec sa tak není a tak. A až pod tlakom médií a pod tlakom dokonca Európskej únie ste nakoniec urobili to, že jedného ministra ste vymenili, ale vymenili ste ho za toho, kto ten tender vypisoval. Pán redaktor, ja sa budem s vami baviť o emisných limitoch, ale koľko nie je to chcete. Tak? Počkajte, ja sa budem s vami baviť o emisných limitoch, koľko chcete. Táto relácia dokazuje niečo iné, ale dokazuje vašu absolútnu
nespôsobilosť baviť sa na tému, na ktorú ste ma sem pozvali. Pozvali ste ma sem na tému, ja sa budem s vami o emisiách baviť za chvíľku, môžem vám všetko vysvetliť. Ja nemám s tým absolútne žiadny problém, ale utekáte od podstaty témy, na ktorú ste ma sem zavolali. Tak chceli sme diskutovať, aký je rozdiel medzi pravicou a ľavicou. To ste už povedali? Napríklad sme to nepovedali, pokiaľ ide o vzťah k svetovej hospodárskej kríze. K tomu sa dostaneme. Hneď sa k tomu dostaneme. Nedostaneme sa, lebo skúsme za 7 minút končíme, takže počkajte, tak musíte kratšie odpovedať. Emisný tender je podľa vás teda v poriadku? Pán redaktor, ja som znovu na to. Jedno vetom mi poďte, je to v poriadku? Odvolal som jedného ministra, odvolám ďalšieho ministra, ak najvyšší kontrolný úrad skonštatuje, že finančné prostriedky, ktoré štát použil a ktoré boli použité na vytvorenie nejakého obrazu o konkrétnom operačnom programe, ak boli využité neefektívne, padne ďalší minister. Veď nie všetko. Mýtny tender bol v poriadku? Nie, mýtny tender bol v poriadku. Viete o tom, že v Európskej komisii sa už chystá prečo? No, lebo neúspešný uchádzač atakuje, lebo išlo samozrejme o významný tender, ktorý bol ale medzinárodne zvládnutý. Ale ktorý mal najdrahšiu ponuku. Pán redaktor, to je predsa vecou Úradu pre verejné obstarávanie, na čele ktorého stojí opozičný politik. A ak Úrad pre verejné obstarávanie na čele s opozičným politikom povedal, že to je v poriadku, tak čo ja mám ďalej robiť? Prečo ste rozhodcom vy? Vy ste rozhodcom, alebo potom sú rozhodcom nejaké médiá, ktoré tvrdia, že je to zlé. Máme tu nejaký úrad, ktorý je na to perfektne vybavený všetkými právomocami a kontrolnými možnosťami, ktoré má. Úrad povie, že to je v poriadku. Dobre. Čo vidíte, už je to zase. Úrad povie, že to je v poriadku, ale vy tvrdíte, nie je to v poriadku, je to takto, Európska komisia má právo zisťovať veci, nie na všetky otázky Európskej komisie veľmi radi odpovieme, ale znovu nechýba podstata tejto diskusie. Poďme sa baviť o tom rozdieli medzi pravicou a ľavicou v hospodárskej kríze. Ale hneď sa k tomu dostanem, ešte jednu otázku predtým, a to je táto. Aspoň ja to tak vnímam, že sociálna demokracia je strana, ktorá sa zastáva slabších, chudobnejších, neúspešných. Proste zastáva sa slabších. Poviem to vám, je úplne poviem zlá vám definícia, ktorú ste použili, ale prosím, dobre, môžete v nej pokračovať. Ja si ju ponechám. Poviem vám tri príklady. Hedviga Malinová, Františkáni, Rehák Válko. Jednotlivci versus štát. Hedviga Malinová, dievča, ktoré tvrdí, že bolo zbité, vy ste urobili tlačovku. Pred rozhodnutím súdu ste povedali, že je vinná. Pred rozhodnutím súdu, vy ste právnik. Františkáni, váš minister vnútra riadi políciu, ktorá tam prišla, vtrhla tam a urobila z nich pedofilov. Potom sa ukázalo, že tak nie je. Rehák Válko, boli zavretí, boli obvinený z obzvlášť závažnej trestnej činnosti, ktorou je vydieranie. Nakoniec sa ukázalo, že to tak nebolo. Vaša prokuratúra, respektíve prokuratúra, to zastavila. Aký je toto spôsob politiky? Pán redaktor, znovu ja poprvé poviem, že možno mi nebudete veriť. Ja vôbec neviem, čo je problém Rehák Válko. Válko. Vôbec neviem, ja som to sledoval. Viete, iba že boli zavretí? Viem, že boli nejaké problémy okolo nich, ale tak. Vy ste vtedy mali dokonca tlačovku, naozaj povedali ste, že teraz sa Slovensko dozvie veľké veci. No, to nebolo v súvislosti s týmito ľuďmi, ale ak by som ja mal sledovať každý jeden prípad, ktorým sa zaoberá generálna prokuratúra, polícia alebo niekto iný, tak by som musel byť kriminálna ústredňa. Takto to naozaj nefunguje. Rovnako vám chcem povedať, že prípad Františkánov som sledoval len z boku. To je vec orgánov činných trestnom konaní a kontrolných orgánov. Nebuďte znovu rozhodcom vo veci. Ak sa stane nejaká chyba, na to sú príslušní ľudia. Ak zlyhá policajt, tak to nie ste vy, ktorí poviete, že zlyhal policajt. Na to je generálna prokuratúra, na to je nejaká inšpekcia, ale ktorá povie, či zlyhal alebo nezlyhal. Ale ja nie som generálna prokuratúra, ja nemám kontrolné právomoci vo vzťahu k policajtom. Nechajme tých, čo majú konať, nech konajú a nech o veciach rozhodujú. Preto všetky tieto Hedviga Malinová predsa nie je dokončený prípad. Ale vy ste vystúpili na tlačovke ešte pred rozhodnutím súdu. Hedviga Malinová je prípad, ktorý sa nadalej vyšetruje. Počkajme si, ako dopadne. Ale vy ste si nepočkali. Ale ja som nepovedal nič také, že by bola vina alebo niečo podobné, pán redaktor. Povedali ste, že dokonca to malo slúžiť na pád vlády. Pokiaľ ide o kauzu Hedviga Malinová, nechajme to kontrolným orgánom, nech to dotiahnu do konca. Prečo ste a kontrolné orgány tohto štátu, je to generálna prokuratúra, robia sa tam predsa posudky, ktoré robia prečo znalci. Prečo ste urobili tú tlačovku? Títo znalci budú presne jednoducho odpovedať na otázky, čo sa stalo alebo nestalo.
Pokiaľ ide Počkajte, ale prečo ste urobili tú tlačovú konferenciu? No, tlačová konferencia bola reakciou na prípad, ktorý médiá začali okamžite používať proti vláde Slovenskej republiky. A médiá sa pokúšali tento príklad tak vytvoriť, alebo urobiť taký obraz tohto príkladu, že to malo okamžite poškodiť v prvých mesiacoch vládnutia vtedy vlády. Vtedy médiá písali istý, práve, že to, čo ste vyhovorili. Takýto istý prípad bol aj prípad napríklad útoku na slovenskú korunu, kde sme mali pochybnosti o tento útok. Ale toto ide o konkrétneho človeka, o konkrétne dievča. Vám to akože neprekáža, že poviete o konkrétnom dievčati, že je klamárka? Pán redaktor, vy ste to podali pred rozhodnutím súdu. Ja som sa veľmi presne vyjadril aj ku kauze Hedviga Malinová. Rovnako som sa vyjadril veľakrát o tejto kauze aj počas tejto kauzy. A ale je to teraz v poriadku? Ja som sa vyjadril a stojím si za svojimi slovami. Ale môže predseda vlády hovoriť pred rozhodnutím súdu, že predseda vlády, je? Predseda vlády povedal to, čo mohol povedať v danom okamihu. A ja si za svojimi slovami stojím. Vy ste mohli povedať bez toho, aby to orgány vyšetrili, že ona je klamárka? To je právne v poriadku? Pán redaktor, môžeme ísť touto cestou samozrejme diskusie ďalej, ak si myslíte, že je toto nejaké atraktívne a že ste ma sem, zaujíma, že ma ste dali teraz človeka na nejakú stoličku, na ktorej ja sa mám obhajovať alebo vyviňovať. Vôbec nemal som žiadne pochybnosti o tom, že keď prídem do tejto relácie, že to nebude o ľavici a o pravici. Ja som to presne vedel. Vedeli sme, že to bude štandardné brnkanie pravicového novinára do tém, ktoré s pravicou a ľavicou nemajú absolútne nič spoločné, ale ja som na všetky vaše otázky veľmi perfektne odpovedal, ale musím bohužiaľ skonštatovať, a veľmi smutne musím skonštatovať, že zavolali ste ma do relácie a nemáte ani predstavu o tom, aký je rozdiel medzi pravicou a ľavicou, alebo nechcete počuť, aký je rozdiel medzi pravicou a ľavicou. Nepovedal som, pretože principiálny rozdiel medzi pravicou a ľavicou sa ukazuje napríklad v hospodárskej kríze, o ktorej nechcete hovoriť, pretože je to pre vás téma pravdepodobne. No už asi ťažko, lebo myslím si, že o 3 minúty končíme túto reláciu. Môžete to byť dokedy chcete. Pán redaktor, bola dohoda, takže no ale hovorím, že keď chcete, môžete byť dokedy chcete, môže byť. Čiže podľa teda vy, aby som to zhrnul, ideme tej kríze. Vy hovoríte, že Valko Rehák, neviete, čo je. Ja som to všetko zhrnul a môžeme ísť kľudne ďalej. Valko Rehák, neviete, čo je. Hedviga Malinová je v poriadku, že ste povedali, že je klamárka bez rozhodnutia súdu a Františka ani nesledujete. Tieto závery, ktoré ste teraz urobili, absolútne nezodpovedajú pravde. A ja sa k tomuto neviem vyjadriť. To je vaša predstava o vašom živote. Viete čo, to nemá význam. Nie je to vaša predstava o to, čo sa udialo, neudialo. Ja som veľmi presne na vaše otázky odpovedal. Nezaslúžila by si Hedviga Malinová ospravedlnenie? Myslím si, že som na všetky vaše otázky primerane odpovedal. Nie na moje, ale na jej. Na všetky vaše otázky som primerane odpovedal. No, podľa mňa nie. Na všetky vaše otázky som primerane odpovedal. Podľa mňa nie. Na všetky vaše otázky som primerane odpovedal. Dobre, no však diváci si to zhodnotia sami. Kríza. Pravica hovorí, že vy v kríze nič nerobíte. A teraz nemyslíme tie jednotlivé kozmetické opatrenia, ale že nerobíte niečo, aby keď kríza skončí, sa ekonomika a hospodárstvo slovenské znova naštartovalo. Že bazirujete na sociálnych veciach, ale že fundament ekonomiky nemeníte a tým pádom ostatní idú dopredu a my na to veľmi doplatíme. Skúste reagovať. No, odpoveď je podľa môjho názoru veľmi jednoduchá, pretože možno by bolo podstatné si aj povedať, čo je prapríčinou krízy svetovej hospodárskej. Prapríčinou svetovej hospodárskej krízy je práve neregulované a nekontrolované správanie sa finančných trhov, ktoré vytvorili obrovský problém a tento problém sa prevalil do ekonomiky a prevalil sa do sociálnej sféry. Odpoveď na otázku, ako sa postaviť proti kríze, veľmi jasne formulovala Európska únia a jej predstavitelia na viacerých zasadnutiach, keď sme povedali, že musíme sa vrátiť k politike silného štátu, musíme sa vrátiť k politike regulácií a kontroly. Dokonca niektoré pravicové vlády pripustili také rozhodnutia, ktoré nemajú obdobie, ako je napríklad znárodnenie bank a podobne. To boli rozhodnutia, ktoré nemajú s pravicovou politikou nič spoločné. Preto ak sa aj u nás robila 8 rokov politika od roku 1998 do roku 2006, ktorá bola úplne neregulovaná, nekontrolovaná, tak aj to určitým spôsobom vytvorilo predpoklady na to, že dnes sú dôsledky hospodárskej krízy na Slovensku také, aké sú. Aká by mala byť teraz reakcia ľavice na krízu? Mohli by sme sa postaviť k tomu štandardne liberálne alebo konzervatívne a povedať, že
všetko to vyrieši trh. Že nechajme to na trh, trh to všetko vyrieši. Ak by sme to nechali na trh, tak vám garantujem, že dôsledky a dopady svetovej hospodárskej krízy by na Slovensku boli podstatne, podstatne horšie, ako ich máme teraz. A teraz si povedzme k niektorým tým ukazovateľom, ktoré, povedzme, sa pokúša niekto atakovať vo vzťahu k sociálnej demokracii alebo k vláde, ktoré som predsedom. V roku 2009 budeme mať deficit na priemernej úrovni krajín Európskej únie. Absolútne na priemernej úrovni, takže je klamstvo, ak niekto tvrdí, že na deficit sa vymyká z rámca nejakých pravidel, ktoré boli nastavené v Európskej únii. V roku 2010 náš deficit bude dokonca konsolidovaný už o úroveň takmer 1%, čo je úplne perfektný posun a v roku 2010 budeme mať úplne priemerný deficit krajín Európskej únie. Ďalšie klamstvo, ktoré sa veľmi intenzívne šíri, je, že sa naša krajina nejako zadlžuje alebo niečo podobné. Sme 6. alebo 7. najmenej zadlžená krajina v rámci Európskej únie. Naša miera zadlženosti sa pohybuje na úrovni okolo 34%, ale máme štáty, ktoré majú 60-70, Taliansko má dokonca 120 a niektoré iné krajiny ako 180-190%. Ale tam ide o ten trend? Trend je taký, že trend, ak vám vznikne nejaká diera kvôli hospodárskej kríze a táto diera sa predovšetkým prejavuje v sociálnom štandarde, máte dve možnosti. Buď to priškrtíte, to znamená, zoberiete ľuďom ten sociálny štandard, ktorý bol nejako nastavený, Alebo poviete, že pôjdete európskou cestou. Európska cesta je v roku 2009 zvyšovať deficity, pretože ak som povedal, že náš deficit je na úrovni Európy, Európskej únie, je to európsky trend, ktorý sme si dohodli v rámci Európskej únie. S postupnou konsolidáciou do nasledujúcich rokov 2010, 2011, 2012, my sa chceme vrátiť už v roku 2011-12 k tým 3%, ktoré sa týkajú maastrichtských kritérií. Takže je klamstvo, ak niekto tvrdí, že túto krajinu zadlžujeme, pretože patríme medzi najmenej zadlžené krajiny v porovnaní s inými štátmi. A ešte by som uviedol... Iba jednu vetu k tomu, že teraz, myslím dnes alebo včera, prišla správa zase z Európskej únie, že Slovensko bolo z hľadiska stavu verejných financií zaradené medzi rizikové krajiny z kategórie menej rizikových. Čiže keď hovoríte, že to je klamstvo, tak... Ale hovoríme o verejných financiách, teraz hovoríme o rozpočte. Neviem, o aké analýzy teraz hovoríte, to prvýkrát počujem, ale kto to povedal v Európskej únii? Európska komisia. Európska komisia len tak vyhlásila, no, že sme... Dneska bola aj správa o tom. Chcem sa na to určite samozrejme pozrieť, lebo to počujem prvýkrát, ale pokiaľ ide o vzťah ku kríze, uvedome si jednu vec, že my musíme sa správať tak, ako to robia aj ostatné európske krajiny, pretože naša ekonomika je neuveriteľne otvorená vo vzťahu k iným štátom. Aj preto, ak dnes sledujeme, že hospodársky prepad, povedzme, v Nemecku alebo v Francúzsku je 5-6%, tak my nemôžeme na Slovensku očakávať, že ten hospodársky prepad bude 1% alebo že bude mať dokonca nejaké plus. Veľmi dobré je, že v roku 2010 očakávame na Slovensku hospodársky rast. To je veľmi pozitívna správa. A čo mňa veľmi samozrejme teší, ako som už uviedol, je to, že práve tá snaha, ktorú sme vynaložili vo vzťahu k euru, tak táto snaha bola korunovaná úspechom, pretože dnes každý hovorí, že po krízovom období, ktoré by malo prísť v priebehu budúceho roka, kto bude mať euro, bude profitovať z hľadiska prílevu zahraničných investícií. Čiže na jednej strane 8 rokov tvrdá, nekontrolovaná, neregulovaná politika, ktorá bola príčinou krízy. Na druhej strane my sme jasne povedali, nepôjdeme proti ľuďom, nepôjdeme cestou, že začneme škrtiť dôchodky na dôchodcom, že sa nebudú valorizovať platy, že nebudeme uvažovať o zvyšovaní minimálnej mzdy, ale sme siahli na výdavky štátu, najmä v oblastiach, ako je ministerstvo obrany, ministerstvo vnútra a ďalšie oblasti. Tam sme ušetrili takmer 1 miliardu eur, čo je naozaj veľký balík peňazí. A máme veľmi dobré východiska, pokiaľ ide o krízu v nasledujúcom roku. Čiže hospodárska kríza, vzťah štátu, najmä to, ako využívame nástroje štátu, pokiaľ ide o energie, napríklad otázka Transpetrolu, tak kto by s nami tak asi išiel do toho, že sme kúpili naspäť Transpetrol? My sme naozaj reálne kúpili Transpetrol, ktorý bol sprivatizovaný predchádzajúcou vládou do vlastníctva štátu a máme kontrolu nad veľmi dôležitým podnikom v tejto oblasti. Preto ja si myslím, že môžeme byť pomerne, nechcem povedať úplne spokojní, ale môžeme mať určitú mieru dôvery v kroky, ktoré boli urobené
a ja nemôžem akceptovať tie výhrady vo vzťahu k vláde Slovenskej republiky, že by robila niečo, čo by poškodzovalo ľudí tejto republiky. Neurobili sme nič, čo by poškodilo, práve naopak urobili sme veľa rozhodnutí, ktoré ľuďom v tejto oblasti pomohli. Možno jedna z posledných vecí. Už mám len dve otázky. Po vašej skúsenosti s týmito troma, za chvíľku 4 rokmi, s tými koaličnými partnermi, ktorých ste si vybrali, skúste tak naznačiť smer vášho uvažovania. Znova z SNS a HZDS, alebo bude to už úplne inak? A povedzte mi jeden dôvod, prečo by som to mal povedať. Iba smer uvažovania. Nie je konkrétne, ale... Nie, smer uvažovania je veľmi jednoduchý. My považujeme túto zostavu, ktorá tu je, za zostavu, ktorá bola pre Slovensko prospešná, a povedal som kopu konkrétnych medzinárodných udalostí, ktoré sa udiali, počnúc eurom, cez Schengen a ďalšie významné veci. Každá politická strana, to sa zopakujem, túto frázu používam pravidelne. Čaká na výsledky volieb. No. Čaká sa na výsledky volieb. A každá strana, ktorá získa 5% a ktorú nevytlačíte mimo scény politickej, tak ako by ste možno radi niekoho vytlačili, bude mať právo uchádzať sa o zostavovanie vlády. My budeme rokovať so všetkými. Ale opäť, nepôjdeme do rokovaní o vláde Slovenskej republiky tak, že by sme sa báli, že teraz nebudeme vo vláde, tak sa rýchlo poďme dohodnúť s kýmkoľvek aj za cenu toho, že budeme oslabovať naše vlastné pozície, naše vlastné predstavy o politike. Preto sú to dve podmienky, ktoré by som teraz formuloval trošku všeobecnejšie, ktoré položíme na stôl. Je to pokračovanie v sociálnom štáte, teda budovanie silného sociálneho štátu, lebo to odlišuje veľmi významne sociálnu demokraciu od pravice. A druhá podmienka samozrejme je ochrana národno-štátnych záujmov, pretože je to dnes téma, ktorá nadobúda na význame a podľa môjho názoru nadobudne na význame aj po apríli 2010, pretože všetci očakávame nejaké výsledky volieb, ktoré budú... Krátku otázku, podotázku k tomu, keď hovoríte, že v budovaní sociálneho štátu, fakt ma to zaujíma, že čo poviete, že ste schopní tej predchádzajúcej vláde, ktorá bola 8 rokov, počas ktorej vlády nielen Slovensko sa dostalo do Európskej únie, do NATO a do západných štruktúr, ale počas ktorého sa aj naštartovalo hospodárstvo a boli tu rasty dokonca 10%. Ste schopní, teraz odhľadnime od toho, že vy máte iný pohľad na štát a tak, ste schopní priznať, že, alebo uznať tej vláde aspoň štipku zásluh na tom, že to hospodárstvo sa naštartovalo? Ja sa nestaviam do pozície rozhodcu, ako to robia často médiá alebo niekto iný. To, či niekto niekomu niečo uzná alebo neuzná, o tom rozhodnú ľudia. Ja sa vždy spolieham, pretože my dnes nevylučujeme nikoho z pôvodnej spolupráce, ale ja hovorím o budúcnosti, predovšetkým, lebo bavíme sa o budúcnosti, pretože... Nie, otázka, že či ste schopní povedať, že tie reformy troška Slovensku pomohli. Ale my sme predsa veľmi presne pomenovali v roku 2006 náš prístup k predchádzajúcej vláde. Povedali sme, čo je dobré, treba zachovať. Čo sa dá opraviť, treba opraviť, a čo treba zrušiť, to treba zrušiť. A takto sme sa správali k mnohým rozhodnutiam predchádzajúcej vlády. Rozumiem tomu tak, že teda my nevylučujeme... si uvedomujete to, že ten rast bol aj vďaka tým reformám. Nie, nevkladajte mi, vy ste mi už dnes asi 154 krát vložili do úst, čo som nikdy nepovedal. Dobre, tak, ale minimálne 100 krát ste to urobili. Nevkladajte mi, prosím, nejaké hodnotenia. No tak ja odpovedám, ak dovolíte, vy mi kladete otázky, takže... No ale ak vy si postavíte otázku a sám si na ňu odpoviete. Boli dobré veci, boli veci zlé a boli veci veľmi zlé. Čo sa dalo, sme zachovali... Skúšte, tie zlé si už hovorili. Skúšte povedať tú dobrú. Myslím si, že určite pozitívny krok pre Slovenskú republiku, ktorý sme my maximálne podporovali, bol vstup do Európskej únie. A zase na druhej strane, ale musím povedať, že keby opozícia nebola bývala zabrala pri referende o vstupe do Európskej únie, tak sme v Európskej únie asi neni. A daňová reforma? Ja hovorím teraz o Európskej únii, ak dovolíte. A teraz by som dokončil ešte tú myšlienku a povedal by som, že my sme vtedy nezaváhali pri národno-štátnych záujmoch. Išlo o Európsku úniu, Európska únia bola pre nás východiskom a hoci sme boli v opozícii a mohli sme z toho vytrkať kapitál, povedali sme, že nie, ideme podporiť vstup do Európskej únie. Hoci mali ste ten No ale však podmienky, pán redaktor, ale zase na druhej strane vám chcem povedať, že rozhodnutie o zatvorení Jaslovských Bohuníc bolo mimoriadne zlé rozhodnutie a poškodilo túto krajinu tak, že sme krajina, ktorá vyvážala elektrickú energiu a po zatvorení týchto dvoch blokov budeme dovážať. A ešte sa vyjadrím teda k tej Európskej únii, pretože nenechám si pretrhnúť niť. My sme tedy hľadali na národno-štátne záujmy. Teraz,
keď išlo o Lisabonskú zmluvu, išlo o národnoštátne záujmy, pýtam sa, hľadela časť opozície na národnoštátne záujmy, keď nás hrubo vydierala pri Lisabonskej zmluve? Odpovedám, nehľadela. Pýtam sa, hľadela opozícia na národnoštátne záujmy pri eure? Odpovedám, nehľadela, pretože nám absolútne nepomohla. A k tým daniam, dovolíte, ja odpoviem aj na dania, aby ste nemali pocit, že sa vyhýbam vašim otázkam. Teda. Daňové otázky. Nehovorme o reformách. Zmeníte nejaké číslo, tak nehovorite o reforme. Ja hovorím teraz, daňová reforma je, keď urobíte zmenu orgánu daňových, keď to komplet celé zrekonštruujete, ale pokiaľ ide o daňové otázky, my stojíme pred principiálnou témou a neustále sa analyzuje, aký vplyv má 19% na daň. Je to samozrejme daň, ktorá je dumpingová. Teraz hovorím o podnikateľskej dani, teda o daní pre právnické osoby a takto ju vníma aj zahraničie. A ostatné krajiny Európskej únie, myslím také štandardné veľké krajiny, bez ohľadu na to, či tam vládne ľavica alebo pravica, tak má podstatne vyššie dane. Tým ale nechcem povedať, že je tu nejaký trend, uvažovanie, že chceme zvyšovať dane, to určite nie je. To sme si povedali, že chceme ísť cestou zachovania sociálneho štandardu, získať na to peniaze šetrením, pokiaľ ide o vládnu spotrebu, ale nechceme ísť cestou zvyšovania daní. Je tu jedna myšlienka, a toho sa zaoberáme, a to je daň z dividend. Pretože daň z dividend bola zrušená dosť netradične. Daň z dividend je téma, ktorá je zaujímavá v mnohých krajinách a daň z dividend bežne funguje. Možno, že o tomto sa dá hovoriť. Určite je možné, že sa budeme baviť niekedy o milionárskej dani. Aj táto téma môže byť v určitom okamihu atraktívna, ale nás najmä zaujíma vývoj daní, pokiaľ ide o DPH. DPH bola zavedená 19% na daň, čo znamená, že prakticky všetko zdraželo, aby sme boli teda úprimní, keď hovoríme o reforme. Čiže zaviedli 19% DPH, všetko zdraželo a ľudia zaplatili to, čo sme stratili na znížení daní pre právnické osoby. My sme pri DPH povedali, že nebudeme rešpektovať 19% DPH na všetko a postupne v rámci možností, ktoré nám ekonomika vytvára, ideme dole, pokiaľ ide o napríklad lieky, zdravotnícke pomocky, učebnice. Tam už sme išli na 10%. Ak nám to finančná situácia umožní v budúcnosti, tak určite pôjdeme s týmito položkami ďalej. Čiže to je veľmi pohľad, z tohto ťažko sa dá povedať. Ak je niečo dobré, necháme to, pracujeme s tým. My nesme úplne, ak má niekto pocit, že máme nejaký blok a že nesme schopní sa pozerať dozadu, to nie je pravda. Skôr mám pocit, že dnes ako keby úplne vypadol akýkoľvek moment, akékoľvek spolupráce v nejakých zásadných otázkach a mňa to najmä teda mrzí pri tých národnoštátnych veciach, kde sme nepociťovali žiadnu podporu zo strany opozície, kým my sme to robili v minulosti. Filozofia, všetko dobre zachovať a to bude platiť aj do budúcnosti. Ja verím, že keď príde ďalšia vláda, ľudia si vyberú nejakú vládu v roku 2010, aká bude, to nikto teraz nemôže povedať, ale táto vláda, dúfam, že sa bude správať tak, že zachovať dobré veci, opraviť, čo sa dá opraviť a zrušiť to, čo bude považovať za potrebné zrušiť. Vy ste ešte mladý človek, máte 45 rokov, ste štvrtý rok predsedom vlády, je to nová skúsenosť. Čo je to za skúsenosť byť predsedom vlády štátu? V roku 2006, keď sme zostavovali vládu, môj postoj k tejto funkcii sa odvíjal od toho, že sme išli do volieb s cieľom zvíťaziť. A ak ide predseda strany do volieb s cieľom zvíťaziť a tento cieľ dosiahne, a ja si naozaj myslím, že sme voľby vyhrali statočne, naozaj sme ich vyhrali statočne, bez toho, aby nám kdokoľvek pomohol. Dúfam, že aspoň to uznáte, že médiá na nás nepracovali pozitívne v roku 2000, že by nám nejako významne pomáhali v zisku tohto, pri získavaní tohto výsledku. Preto od okamihu, ako sme nastúpili s týmto cieľom, že chceme zvíťaziť vo voľbách a chceme zostaviť vládu, a ja som bol v pozícii predsedu politickej strany. Bolo jasné, že vás to čaká. Ja som sa musel s tým postupne uzrozumovať, že takéto niečo sa môže stať, takáto situácia môže nastať. No, preto, a po troch rokoch... preto v roku 2006, keď to prišlo, keď boli oznámené výsledky volieb a zrazu som bol poverený prezidentom Slovenskej republiky, aby som rokoval o zostavení vlády, tak to nebol pre mňa nejaký šok, pretože musel som s tým rátať, že takáto situácia môže vzniknúť. Po troch rokoch každý predseda vlády má iný štýl práce. Keby ste porovnali môj štýl práce so štýlom práce predchádzajúceho premiéra a ešte premiéra, ktorý bol predtým, tak by ste videli úplne iný prístup, iné metódy práce, ale to už je samozrejme našou vnútornou vecou, ako k tomu pristupujeme. Ale skúsenosť je to predovšetkým založená na prístupe k obrovskému množstvu informácií. Je to čosi, že ak predseda vlády má schopnosť tieto informácie spracovávať, ak má schopnosť tieto informácie používať v pozitívnom slova zmysle,
tak je to pozícia, ktorá je v Slovenskej republike neopakovateľná. Mám teraz na mysli naozaj prístup k informáciám, možnosť ovplyvňovať veci, veď asi nepoviem žiadne tajomstvo, že máme na Slovensku parlamentnú demokraciu, ktorá je založená na silnom postavení vlády. Naozaj exekutíva, ak si porovnáme zákonodárnu, súdnu a výkonnú moc, exekutíva je veľmi silná a prezident Slovenskej republiky, hoci má niektoré významné právomoci, nemá také silné postavenie, ako má vláda Slovenskej republiky. Preto určite je to obrovská skúsenosť a ja verím, že keď v roku 2010 budem skladať účty v júni pred voličmi, tak nebudú považovať moje pôsobenie za pôsobenie, kde by som túto svoju skúsenosť zneužil. Vy ste už viackrát naznačili takú vec a vždycky, ešte neraz som tomu nerozumel, že možno už ani nebudete predseda vlády. Čo tým myslíte? Prečo to hovoríte? Ja nehovorím, že nebudem predsedom vlády, ale hovorím, že na Slovensku máme skúsenosť posledných rokov, že dve volebné obdobia sú veľmi, veľmi nebezpečné pre predsedu vlády. Druhé volebné obdobie zväčša spôsobuje predsedovi vlády obrovské škody. A preto každý politik, ktorý má ambíciu ísť druhýkrát do súboja o pozíciu predsedu vlády, si musí presne formulovať podmienky svoje vlastné, o ktorých je presvedčený, že ak budú naplnené, že nebudú napáchané také škody v druhom období na postavení predsedu vlády, ako sme boli svedkami za posledných 8 a ešte predtým 8 rokov. A to bude všetko záležať od toho, ako sa bude vyvíjať volebný výsledok. Ja by som sa k tomuto nejako nevracal, ale ja dnes môžem povedať s plnou zodpovednosťou, aby okolo toho neboli žiadne pochybnosti. Ako predseda strany Smer sociálna demokracia, ako predseda vlády sa chcem postaviť na čelo tejto strany opäť vo voľbách v roku 2010. A chceme vyhrať voľby. To je asi odpoveď na vašu otázku. Ja vám to síce neželám, ale želám vám zdravie a ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Štefan, hlavne vy, pán premiér, máte čas ešte na pár otázok z mailov? Dve, tri otázky? Môžete, ako budete stručne vy odpovedať, tak toľko málo času to bude. Dve otázky, dohodíme sa. Dve otázky, v poriadku. V poriadku. Myslíte si, že ste urobili počas vašej vlády nejaké chyby a ak áno, ktorá bola najväčšia? Určite. Určite sme urobili niektoré chyby a ja by som ich predovšetkým formuloval z hľadiska časového. Že sme ich mali urobiť tieto rozhodnutia podstatne skôr, ako sa ich pokúšame urobiť až teraz. Mám napríklad na mysli najmä vzťah k monopolom. Domnievam sa, že veci, ktoré sme urobili až v rokoch, povedzme 2008 alebo začiatok roku 2009, bolo potrebné urobiť okamžite na začiatku roku 2006. Ďalej, funkcia predsedu vlády vás núti sa vyvíjať aj v názoroch, aj k postojoch vo vzťahu k ľuďom. Určite som urobil aj niektoré subjektívne chyby a je mojou povinnosťou si to zanalyzovať, že kde aká chyba bola, či to malo alebo nemalo za následok nejaké škody. Ale my sme zlí rozhodcovia. Viete, hodnotiť sa subjektívne je veľmi ťažké, pretože môžete byť so sebou 100% spokojní, ale ľudia to vnímajú inak. Preto spoľahnime sa na ľudí. Ja neviem, keď ste sa pýtali na tú skúsenosť, tak moja skúsenosť sa predovšetkým odráža od priamého kontaktu s ľuďmi. A pravdepodobne sa na tom zhodneme, že tá moja miera práce priamo s verejnosťou je veľmi intenzívna. A ja nepotrebujem vidieť nejaký prieskum verejnej mienky, hoci je, čo si naznačuje, trendy hore-dole, ale my nejako nežijeme ani neumierame s prieskumami verejnej mienky. Ale nám stačia reakcie verejnosti. Prídete do nejakej obce, ktorá má 1100 obyvateľov a na stretnutie pri nejakej príležitosti príde 500 alebo 600 ľudí. No predsa by bolo nezmyselné predpokladať, že tých 500 alebo 600 ľudí sú len ľudia, ktorí fandia Smeru alebo fandia tejto vláde, tam je komplet štruktúra obyvateľov obce zastúpená. A stačí veľmi pozorne sledovať tých ľudí a stačí ich počúvať. A stačí úplne na to reagovať potom aj v živote, ak teda samozrejme je to niečo, čo je v súlade s vašim predstavením o politike, pretože sú niektoré veci, kde možno má verejnosť iný názor, ako má politika. Politik niekedy musí ísť proti verejnosti v nejaké veci. Preto nechajme to na ľudí. Ľudia majú neuveriteľný inštinkt. Ľudia sú veľmi presní. Ľudia vedia o slovenskej politike strašne, strašne veľa. A toto v roku 2010 robia. Takú maličku vám teraz poviem, že v roku 92 až 98 bol Mečiar najpopulárnejší politik. Ľudia ho milovali a on škodil Slovensku. Čiže
akože dávať to tak, že ľudia vedia, jak to je, to niekedy tak není. Ja teraz ale hovorím úplne iné veci, ako ste zase vypovedali, pretože ja som to vôbec neporovnával s rokom 92-98. Ľudia niekedy aj nevedia, čo je pravda. Ja ne... No tak dôležité je, že to viete vy a novinári, ja. Pravda? No tak to ne, nemôžem s vami súhlasiť. Takto, takto minimalizovať ľudí a povedať, že ľudia nevedia, čo je pravda. Tak to by som teda... Niekedy vedia, niekedy nevedia. Redaktor, keby som bol radový občan, tak toto si naozaj nechám vyprosiť, ja pretože... Niekedy ľudia nevedia, čo toto je pravda. By som si nechal vyprosiť, pretože ľudia majú podstatne viac zdravého rozumu ako niektorí analytici alebo politológovia na Slovensku. A opierajme sa o týchto ľudí, opierajme. Ale opakujem, ale robme to, a ten príklad nemá nič spoločné s tým, na čo ste sa ma pýtali. Pýtali ste sa ma na skúsenosť a pýtali ste sa ma na chyby. Ja som na to odpovedal. Neporovnávajte to takto. Ja len tvrdím, že vláda, ktorá chce byť úspešná, vláda, ktorá chce zopakovať nejaký dobrý volebný výsledok, musí byť vláda, ktorá pracuje veľmi veľa v mestách a v obciach a v regiónoch. Nič iné som nechcel tým naznačiť. A myslím si, že ak porovnáme túto vládu s predchádzajúcimi vládami, tak nikdy taká aktívna práca s ľuďmi nebola možná ako teraz. Ale to, pýtate sa na môj subjektívny názor, ale to, ako to dopadne, nechajme to na ľudí. Ľudia sú veľmi... Tá druhá otázka, keď ste hovorili o verejných financiách, tak ste hovorili o súvislosti s tými dôchodkovými alebo zdravotnými poisťovňami, teda konkrétne zdravotnými. Áno. Tak takáto otázka. Ja si zarobím peniaze, sú moje. Nie vaše, nie verejné, ale moje. A zo zákona ich musím poslať nejakej zdravotnej poisťovni, lebo inak by som porušil zákon. Tak prečo, ak je poisťovňa, ktorú mám šikovná, by si nemohla vytvoriť zisk? Veď je to, hádam, normálne, nie? Sú to moje peniaze, ktoré som tej poisťovni poslal. Nie vaše, nie verejné, moje. Čo vy na to? Mýli sa tento divák, Peter? Nie, ja to nikdy nepoviem, ako pán Hríb, že ľudia nevedia, čo je pravda, alebo že sa mýlia. Každý má právo na svoj názor a toto je názor, s ktorými sa stretávame veľmi často a ja nemám proti tomuto názoru nič. Len tu je opäť rozdiel medzi pravicou a ľavicou a ten rozdiel je, že my mimoriadne rešpektujeme princíp, ktorý sa nazýva solidarita a ktorý je v tom, že máme nejaké verejné zdravotníctvo. A to verejné zdravotníctvo funguje tak, že niekto z toho verejného zdravotníctva vyberá viac ako niekto iný. Hovorím teraz o príklade ľudí. Niekto je viac chorý ako druhý, niekto chodí lekárovi často a lekári sa mu musia často venovať. Niekto niekde k lekárovi ako ide celý jeho život a pritom platí pravidelne odvody do zdravotného poistenia. Pokiaľ by sme takúto solidaritu odstránili, tak nemôže fungovať normálna spoločnosť európska a tento princíp funguje všade v Európe. Ale k tejto otázke. Máme verejné zdravotníctvo a do tohto verejného zdravotníctva ľudia posielajú odvody. A na princípe solidarity sa týmto ľuďom poskytuje zdravotnícka starostlivosť. My nesúhlasíme s tým, aby súkromná poisťovňa, ktorá vyberie zo zákona peniaze od ľudí, si povedala, že toto je mojich 15% a zoberie si to ako zisk a ostatné vráti naspäť do zdravotnej starostlivosti. Predsa zákon hovorí, že každá zdravotná poisťovňa si môže vytvoriť svoj správny fond v určitej výške a z tohto správneho fondu, a ten správny fond je väčší, keď má viacej klientov, si potom platí mzdy, správu, auta, budovy, všetko ostatné. Toto je tá odmena zdravotnej poisťovne za prácu. Ale prečo by verejné zdravotníctvo malo byť oberané o nejakých 15 alebo 20%, ktoré si poisťovňa nechá a povie si, že tak ľudia nám poslali peniaze zo zákona, tak toto si nechám týchto 15-20%. Čo tam, že potom tie peniaze budú chýbať vo verejnom zdravotníctve? Systém solidarity je mimoriadne dôležitý a podstatný pre nás, aj preto sme išli do ťažkého súboja. Ja si viem predstaviť, že okolo toho sa bude točiť ešte veľa právnikov, pretože my sme naozaj zakázali súkromným zdravotným poisťovňam vytvárať zisk a prikázali sme im všetky peniaze vracať naspäť do poistenia, do zdravotnej starostlivosti s výnimkou teda toho správneho fondu, ktorý si tvoria. Toto je taký, by som povedal, názor, typický, použijem politologický výraz, nepoužijem subjektívny výraz, aby bolo jasné. Toto je typický taký individualistický prístup z hľadiska politológie, že to sú moje peniaze a ja a čo majú po iných. Čo majú po iných, či iní budú alebo nebudú z toho profitovať. To takto by sme sa potom mohli postaviť aj k dôchodkom a povedať, že čo má je potom, že či niekto, kto 40 rokov pracoval a tento človek si 40 rokov platil dane a odvody, bude mať nejaký dôchodok o 5 alebo 10 rokov. Čo má je potom? Ja som tu a ja chcem teraz pre seba svoje peniaze. Takto spoločnosť nemôže fungovať. Toto je napríklad principiálny rozdiel medzi pravicou a ľavicou a my, sociálni demokrati, tvrdíme, že tu musí solidarita fungovať. A to je aj to kľúčové slovo, s ktorým pracujeme.
Ďakujeme pekne a už sa toľko na tých novinárov nehnevajte. Ja sa nehnevam na novinárov. Ale nemáte. Viete čo, tak novinári sú zaujímavá skupina ľudí. Snažíme sa žiť spolu, niekedy to ide, niekedy to nejde. Niekedy je treba použiť možno aj tvrdšie slovo, ale zase na druhej strane vám chcem zacitovať z jednoho rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské právo, pretože viete, že som robil na Európskom súde právneho zástupcu 7 rokov, až pokiaľ ma z politických dôvodov nevyhodili na ministerstve spravodlivosti, aby sme teda tých demokratov pospomínali v roku 2000. A v tomto prípade, ktorý sa týka Poľska, je povedané, že ak novinár znáša tvrdú kritiku vo vzťahu k politikovi, politik má právo používať rovnakú mieru tvrdé kritiky vo vzťahu k vzťahu novinárom. Takže... Viete čo, len tak zo zaujímavosti, ale už naozaj ja musím utekať, lebo som sa dostal ráno do postele o 4:05 a zase pokračujem ráno veľmi skoro preč. Viete, to máte s tými rôznymi pojmami. Mne sa veľmi páčilo, je takzvaná nejaká tlačová rada, je orgán, ktorý má, myslím, syndikát novinárov, teda novinári majú vytvorenú tlačovú radu. A tlačová rada, je tlačová rada. No, nie, je. Novinári, ale... Dobre, jasne, no je to nejaký orgán. A myslím, že tlačová rada sa to volá. A tlačová rada dostáva podnety vo vzťahu k médiám, že či médiá porušili alebo neporušili čosi. A bol jeden prípad, ktorý sa týkal z okolností manželky súčasného šéfa Českej sociálnej demokracie, pána Paroubka. A veľmi sa mi páčilo, že v odôvodnení, myslím, že to bola tlačová rada, povedala, že odmieta takýto hyenizmus slovenských novinárov. Takže som sa výborne na tom pobavil. Ďakujem veľmi pekne a prajem všetkým pekný večer. Aj sa viac usmievajte. Ďakujem pekne. Dneska som sa usmieval na vás skoro hodinu a pol. Na mňa netreba, ďakujem, ale tak všeobecne. Ďakujem pekne. Ďakujeme. V Afrike sa stretneme. Ďakujem. Dúfam, že budeme mať tu priestor. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia a dobrú noc. Ďakujem. Máme tu Dorotu, jasné. Počkaj, tak... Díky. Tak zahraj pesničku, Dorota, a potom sa porozprávame troška. Nehovor mi tak škaredo, ja som Dorotka. Dorotka, Dorotka. Dovidenia, dovidenia, pán premiér. Dovidenia. Toto je taká bizarná situácia úplne teraz. Mne to tak pripadá, ale to nevadí. My to zvládneme určite. Viacero ľudí mi tu písali maily, že kde bude hudba, čo kto bude hudba a tak ďalej, či nebude. Samozrejme, že bude, dokonca je už tu. Takže našim dnešným hudobným hosťom, s ktorým sa za chvíľku trošku aj porozprávame, je Dorotka Nvotová, tak zahraj jednu pesničku a potom sa trochu porozprávame. Dobre. Čiernych rán mám už pokrk týchto ponurých a smutných rán. Nerada sa vraciam tam, kde už raz Bohom dám. Na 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 na. V krajine, v ktorej mi zlú všetky kultové miesta, ľudia to mi zamiesené len z jedného cesta. Nedá sa tu znova začať ani navždy prestať. Boh vie, kam vlastne vedie táto divná cesta. Na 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 na. Zatrknuté životy, plné falošnej miloty, osamelejšie než siroty, strkajú nám hlavy do gilotín. Potečie asi ešte veľa krvi, kým bude ten pravý prvý. Nevadí, že sa to všetko deje pomaly a všetci, čo majú hlavu, sa už niekam schovali. Sa nechceli schovať pred to skonalí, tak poďme na drink, im sa to aj na nás dovalí. Na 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 na. Zatrknuté životy, plné falošnej miloty, osamelejšie než siroty, strkajú nám hlavy do gilotín.
teče asi ešte veľa krvi, kým bude ten pravý prvý. Dorotka, krása. Poď si sem sadnúť k nám. Poď. Kde si? Tuto si sadne? No, áno, poď. Kde si má sadnúť, Mário? Tam? Kde si má sadnúť? To je jedno. Dajte ma z ľavého profilu. Z ľavého? Na trojku. Vytrhli mi dva zuby na pravej strane totiž. Fakt? Na levej bejme. A ty si zaspieval normálne pesničku, ktorá sa akože tematicky hodila, že kedy bude ten pravý prvý. Veď ja som to tematicky, dramaturgicky som sedela na tým doma niekoľko hodín, akurát ste mi prekazili plány a ja som chcela, aby pán Fico počul tej pesničky. A to ste mi strašne prekazili. No, ešte pozrieť, až teraz si tu na miesto Vlado Weissa, ktorý... Vieš, kde je Vlado Weiss? Vieš? Neviem. Nevieš, kde Vlado, Vlado Weiss mal pôvodne spievať. To je slovenský kozmonaut. Áno? No? Neviem. Fakt nevieš, čo to je? Neviem. A vieš, že... Ty vieš, čo je to, že futbal? No to viem. Vieš. A vieš, že sú také, že majstrovstvá sveta? To viem a viem, že ideme na World Cup, no, to viem. No a on je tréner toho mužstva. A on tu mal byť, ale oni prišli naozaj dneska ráno odtiaľ strašne unavení, takže skúsime to robiť na budúci týždeň s ním. Čiže ty si, že predseda vlády, tréner reprezentácia, Dorota, no to máš úplne, že prominentné postavenie. A sedíš na stočke, kde sedel pred chvíľou pán premiér. Som taká vyhriata. Ešte je vyhriata. Si troška? Áno, áno. Aj, tak asi polovicu toho som videla. Pocit. Pocit? Zo začiatku som ma to zaujímalo, bola som veľmi zaujatá a potom ma to začalo strašne znervozňovať. Prečo znervozňovať? Pretože neodpovedal na otázky. Mňa to strašne znervozňuje. To je, ja keď sa s niekým hádam, s mamou, s frajerom, a neznášam, keď neodpovedajú na otázky. A ty ho nemáš rada? Prosím? Ty ho nemáš rada? Koho? Premiéra. Nie. Prečo? Lebo neodpovedá na otázky. Ivo, preto? Nie, nie. No tak aj preto, že si myslím, že by nemal byť premiér. Až tak? No. Prečo? Tak lebo sa mi nepáči, ako vládne. Ale nezachádzala by som do podrobností. Ty toto ale... sleduješ? Že ty si furt nie, Indy, nie? Nesledujem. Nesledujem. Práve preto by som nezachádzal do podrobností. Viem pár vecí, z ktorých si viem urobiť svoj úsudok a ktoré mi stačia, ale... Stačia mi na to, aby som vedela, že ho nemám voliť, ale nestačia mi na to, aby som ho rozoberala. Troška nám povedz teraz o sebe, že ty si vlastne teraz viac v Indii alebo viac tu? No, teraz som strávila skoro 6 mesiacov tu a idem do Nepálu znova. Do Nepálu. Teraz ideš niekedy pozajtra? Štvrtok. Kedy? O týždeň. Na dlho? No, teraz zatiaľ najdlhšie, 7 mesiacov. Na 7 mesiacov? No. Sama? No, s frajerom. S Johnnym? No. No, ty si tu robila, že rómsku superstar, že? No. Teda nie, že ty si bola rómska superstar, ale tú súťaž si vymyslela pre Rómov. Bodaj by som bola rómska superstar. No. Som sa viac na slnku byť ešte troška. Čo ťa to napadlo? To bolo také nejaké spontánne, ani neviem, kedy prebehlo to rozhodnutie. Ja som bola vlastne v tom Spišskom Hrhove, kde Johnny pracoval ako učiteľ angličtiny, ako lektor, teda anglické konverzácie. A ja som si tam otvorila tú čajovňu a tak sme tam tak proste boli. No a boli tam aj tí Rómovia a si hovorím, kurník, tak v Nepále proste sa tam starám o decka a snažím sa pomáhať ako a využiť svoj to, čo mám, aby som sa podelila s tými, čo nemajú o niečo. A vlastne som zistila, že tá situácia kúsok poza nami není o moc lepšia ako v tom Nepále, teda v podstate by som povedala, že aj horšia. Potom. Díky moc. Tak vlastne som na to prípad, že mi až taká ako povinnosť, že vlastne tak ja tam musím sa aj aspoň pozrieť. Tak som tam išla hneď prvý deň, ak sme prišli do Hrhova. Starosta mi hovorí, no máme tu Rómov, ale okamžite ich chcem vidieť proste. Tak som tam prišla a strašne boli priateľskí veľmi. Ako, oni najprv ako tak pozerajú, a že tak čo nám idú robiť, idú nám vynadať, alebo čo nám idú. A keď im podáte ruku a proste... Niečo priniesli nejakú čokoládu, niečo, že proste prišla som s priateľským. Tak oni vlastne vám posledné dajú, hej, oni sú takí a začalo sa krásne kamarátstvo tam konkrétne s jednou rodinou, sme sa tak začali kamarátiť, ale nakoniec to dopadlo tak, že som proste celú osadu vyvážala k doktorom a entam a tam a
S tým, že ma nezneužívali, že fakt len keď to bolo nutné a ja som zase vždycky ráda pomohla a vlastne som bola už ku koncu aj viac tam, jak hrove, proste som tam bola každý deň a zrazu išli prázdniny, končila škola, asi len tie decka nemajú žiadnu aktivitu, že skúsime vymyslieť nejakú takú spevácku súťaž pre nich. A my sme ešte roky dozadu s Tereskou, ktorá vtedy o tom točila dokument a také združenie, ktoré myslím si, že už neexistuje, volalo sa vtedy Pre Pindre, pomáhali takéto niečo robiť v Petrovej. To je zase iná, aj tam, to není len osada, to je aj dedina, ktorá má aj svoju bielú časť. A tam to veľmi dobre dopadlo, tá rómska superstar vlastne, ale ktorá bola iba v rámci jednej dediny. No a teraz vlastne som prišla sem a že urobím to isté, ale nejak sa zrazu, že a môžeme aj my z tejto dediny, aj my z tejto, tak však príďte, kto chcete, akože, tak to urobme. Tam bolo skoro z celého toho regiónu. Tam bolo asi 2000 ľudí, to bolo neuveriteľné. No. A to pritom vôbec nebolo promované, akože ja som to povedala niekde do nejakého TASR, akože raz, alebo čo. Celé promo spočívalo v tom, že Martin Revický zadarmo navrhol grafický návrh, vytlačilo sa, myslím, že 200 kusov plagátov, ktoré ja som veľmi strategicky rozmiestnila po osadách, lepila som ich na latríny, aby proste tam to taký stretávkový bod väčšinou v tej osade, alebo na elektrický ten stĺp. A na základe tohto oni si vyslovene došli autobusmi, ktoré sme sa zložili z tých osád vlastne podporiť tých svojich vlastných súťažec. Bolo to úžasné. Ja ináč, mňa tam zaujalo, keď som tam bol, sme tam strávili jedno popoludne a večer spolu, mňa tam zaujalo to, čo som ja o tebe nevedel, že ty si úplne že zručná organizátorka. To si ty vedel, Pišta, že ona je normálne, Dorota to vie, že všetko zabezpečí. Ja vyzerám taká nezapovedná hrozne. Tak trošku vyzeráš, ale úplne všetko to tam ako fungovalo, ty si tam úplne také ako takú autoritu si tam požívala. Pre mňa to bol hrozný šok, lebo ja som nevedela, že ja som v prvom rade netušila, že sa prihlási asi 600 súťažiacich. Proste ja keď som ich videla, jak oni si tiež naobjednávali autobusy, že došli napríklad z dediny Markušovce, ja neviem, koľko ich vyšlo, 200. Oni proste normálne sa aj s bubnami vyvalili z tých autobusov, proste my sme tam na to kúkali. To, akože ja som, to sa zväčšovalo každým dňom a ja som nakoniec zistila, že ja vlastne nemám, ja som zrazu zorganizovala môj letný festival, ktorý bol úplne nezorganizovaný, ktorý akože bol tam kamarát, ja mu hovorím 5 minút pred začiatkom, počúvame, budeš state manager, dobre? Že tu mi budeš ich proste, tu ich máš, tu si ich udrž a vypresne ich posiela ich proste na to pódium. A toto som všetko tak nejako ako rozbehala, trošku som využila svoje, ja som nebola veľmi takýto organizačný typ, ale som sa vycvičila v tom Nepále. Ak organizujem tie treky, tak tiež proste tam musím všetkých tých 20 Nepálcov, čo mám celú tú bandu, tých nosičov, a tak tiež to musím takto nejako. Tak asi tak som sa to... No, ty si teraz taká strašne aktívna. Myslíš v tejto chvíli? Nie, tak v poslednom období. V Nepále sa tiež staráš o deti, chodíš na tie treky s turistami, tu prídeš, hneď robíš superstar, medzi tým hráš, medzi tým ešte filmy nejaké a tak. Není tá aktivita nejakým prejavom, že utekáš pred sebou? Ja sa práve, že v každej aktivite znova a znova nachádzam. Mám ten pocit, že stále niečo nové zistím. A ja som, pravdu povedať, som veľmi zvedavá. Som zvedavá, čo mi život prinesie. Ja mám taký pocit, že keby som sa čoraz menej bránila. Že som, bola som zvyknutá sa brániť veciam, ktoré nepoznám, ľuďom, ktorých nepoznám, situácii, ktoré som nezažila, tak sa nejak tak držať v takej svojej nejakej jaskynke. Toto je ten môj štýl, ako k tomuto ja mám tendenciu. A vychádza z toho potom taká úzkosť. A tá úzkosť sa mi dostala už do takej miery, že už som s tým prestala vedieť žiť a zrazu som sa tak začala ako otvárať novým veciam. A vždy mám strašnú radosť, keď objavím niečo nové a keď to má nejaký zmysel. Akorát to nemá zmysel aj pre niekoho okrem mňa, tak to proste odkladám na vedľajšiu kolo, pretože takých vecí som urobila už veľa. A také veci sa robia ľahko. Máš sa dobre? Áno. Fakt? No. Mám sa fakt dobre. Dneska ma okradla jedna žena o 7 eur, tak to ma jedine tak rozčuluje, lebo išla som po ulici a prišla za mnou taká pani, ktorá mala také strašidelné oči a povedala mi, že tak sa na mňa pozrela, ale tak evidentne ma skenovala ma. Ale spýtala sa ma, že prosím vás, kde je tady Valchašská ulica? Si len tak korník šopa, jak taká není. Na Vysokej som bola, sa ma toto spýtala. Kde je Valchašská, že takúto fakt nepoznám. Samozrejme, tá otázka je úplne bezpredmetná, pretože tá žena mi zrazu začala rozprávať moju budúcnosť. Ale spustila jak verklik, proste úplne normálne, aké by to mala náspamäť naučené. A mi hovorila, ale akože trafila sa, hej, hovorila mi, že
som akože spontánna, intuitívna bytosť, ktorá za chvíľku pocestuje veľmi ďaleko, ktorá má v srdci iba jedného jediného muža, je čestná, ale pozor si daj na toto a na toto a na toto. Tak ako, ja som taká zvedavá, ešte si viem predstaviť samú pred seba, že pred rokom, my sme povedali, že ja chodím s tým doriť, už nechcete peniaze, išiel by som preč. Ale taká nejaká, vypestovala som si nejakú takú zvláštnu zvedavosť v sebe a tak som tak ako ju počúvala, že ako to dopadne. A žena, že tak a tak ako si vydýchla, že tak, a že čo mi za toto dáte? A že ja neviem. A ona, že no väčšinou ma ľudia obmeniajú o peniazmi alebo vzácnou pamiatkou. Ja som sa pozrela do ruksaku, ja nemám žiadnu vzácnu pamiatku pre vás, tak ja vám môžem dať nič, teda tie peniaze, ospravedlňujem sa. Tak si tak dáme nejaké drobáky. A z jedného jediného dôvodu, nič by som aj nedala, ale ja som sa aj bála. Ona mala také zvláštne oči, že ja som sa bála, že ma zaklaje. A tak som si jej proste dala 2 euro a ona proste mi hovorí, že a teraz, že si hovorí, budú myslieť, že som sprostá, no. Však asi aj som. Že proste dajte mi 2 bankovky, že ja akože musím akože tak akože vám požehnať, či čo. A ja som dala tie 2 bankovky, tak mala som 5 eur, 10 eur, ale bola som podozrievavá, tak som sa spýtala, že na čo to chce, a ona, že nič, že len túto akože krížik taký on s nimi spravil. Tak som spravila taký krížik na ruku a že jo, máme veniky, veniky, klíky, B, proste požehnala mi nejaký, neviem. A potom si ich zobrala až do vačku, že tak dovidenia, že ne, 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 že sem s tými peniazmi späť. A ona sa tak na mňa pozvedla a hovorí, že ani neviete, čo ste pre seba urobila, že neľutujte tie peniaze, sú to dobre vyhodené peniaze. A proste takto ma proste, tú 10 eur roku som od nej vytiahla, hej. Ale zostalo to vo mne, že hovorím si, kurník, tá žena sa mi snažila nahovoriť, že mi pomáha, pritom mi evidentne uškodila, ale ako si hovorím, však no, tá karma sa aj vráti, ona si uškodila sama sebe, hej. A toto stretávam presne v Indii, kde sú tam je kasta transvestitov, ktorí normálne to je ich kasta. Oni sú všetci transvestiti a oni sa živia tým, že chodia po indických vlakoch a ja už začnem z vedľašieho kúpe tento zvuk, tak to už viem, že ide. A tam je v tom ženskom indickom sári vymachlený chlap a chodia, toto robí na ľudí a zaklína ich. Toto chodí a vlastne keď mu dáš peniaze, tak ťa odoklaje. Hej? No tak to, že dojde, no, zaklade celé. Všetci dávajú peniaze? Všetci dávajú. Do bodky od babičiek cez podnikateľov, všetci dávajú im prachy. Okrem turistov, dojde, ach, prosím ťa, bylec mi s tým dojde. A ja, keďže očakávanie už mám, viem, o čo ide, viem, že tam príde týpek, ktorý ma bude chcieť zakliať, tak ako mu ho automaticky posielam head. A dneska som to nejak nezvládla, proste. No, povedzám ešte teda, ešte zahráš, ale tak povedzám ešte... možno tak na záver, že ideš do Nepálu na 7 mesiacov s tými deťmi? No, tak deti sú jedna z aktivít, ktoré robím. Ja akože práca, mám tam prácu a mám tam záujmy. Čiže práca je staranie sa o tie deti? Nie, práca je sprevádzanie turistov. A deti? A deti je v podstate moje hobby, pretože z toho nemám peniaze, takže to nenazývam prácou. A povedz takú najhlbšiu motiváciu, že prečo tam vlastne ideš? Ja tam žijem. Ale prečo? Lebo mi tam je dobre. Je mi tam lepšie ako tu. Aj... Lepšie? Mhm, asi áno. Takto tak ako snažím sa Nepál nosiť sem a Slovensko tam. Nechcem to robiť opačne. A mám taký pocit, že je to hlavne jednoduchšie. Možno, že nie lepšie, ale je to určite jednoduchšie. Že vlastne za tie peniaze, za ktoré som tu úplný žobrak, som za ňu úplný král tam. Takže aj minimalizáciu nákladov proste je mi tam lepšie. A vlastne mám tam taký pocit, jak v tej osade, že tí ľudia sú taký samé srdco, také... Tak, jak mi je tu u nás v cigánskej osade, ako všetci sa mi smejú, ako ja si viem predstaviť, že by som žila v osade, ako... Viem si to predstaviť, živo. Teraz tam ideš na 7 mesiacov a... Nespomínala si niekedy teraz v lete, keď sme sa niekde rozprávali, že budete nahrávať platňu? Alebo že budete nejak tak budeš... Chcela by som budúci rok v lete nahrávať platňu. Vlastne hovorila si mi, že si berieš kláves. Berem si Nepálu. Berem si kláves do Nepálu a tak skúsim tam, lebo mám nejaký voľný čas medzi tým, jak proste trekujem v horách, lebo mám tam teraz november, mám vypredaný trek, aj december, takže medzi tým je nejaké pár dní, potom musím ísť do Indie, tam mám sprevádzať ešte 4 zájazdy, lebo teraz som začala aj v Indii sprevádzať. Takže... Normálne podnikateľka sa z teba stala, takáto. Taká nejaká divná, no.
cestovnom ruchu. No, taj, ale akože časť tých peňazí ide, z každého zájazdu ľudia podporujú detský domov, akože to, ono je to celé tak prepojené, že ja proste čo robím, to z každého tam, ako keby som dane platila, ja som taký už pocit, že tak ako by som mala, hej. No a takže vlastne pomedzi to, jak budem zaneprázdnená, tak by som, dúfam, niečo skomponovala. A skončíš tam alebo tu? Čo? Žiť. No to ja neviem, no ja si nemyslím, že to bude iba jedna krajina. Tak lebo tam vlastne v lete 4 mesiace v kuse prší. Že to nie je nič príjemné, takže vlastne ja musím odtiaľ preč, tak to idem už domov, hej. A tu zase mám kapelu, mám tu svoje aktivity, ktoré by som nerada o ne prišla, mám tu rodinu, priateľov, takže ja si myslím, že ten, zatiaľ to bolo, že 6-6, teraz to už ide na 7-5 a keď sa z toho stane 8-4, tak to asi už bude maximum. A tak to bude až do smrti. Ale toto ja takéto fatálne veci, to ty tak rozprávaš. Ja to tak neriešim, ako však vidíme, čo sa stane. Ja by som už rada nastolila model, že usadiť sa, mať rodinu a len musím k tomu nájsť nejaké dostupné cestičky. Vidím to tam, ale neviem teraz ešte tým blúdiskom sa prepliesť. Čiže ty vidíš dopredu len tých 7 mesiacov teraz, čo pôjdeš do Nepálu, potom sa vrátiš. Áno, a ďalej toto, nevieš, čo bude. Toto, áno. Ale môjim cieľom je urobiť to tak, že to tak zostane, že to bude 8 mesiacov tam, 4 mesiace tu, s tým, že proste tam mám ten domček, tam je dobré a tuto, keď sa mi nejaké nehnuteľnosti niekedy podarí dostať, neviem. Tu je to ťažšie, tam je to ľahké. Zahraj nám pesničku a môže ešte dve zahrať, že teraz Kľudne. Jednu a potom ešte jednu. Dobre, tak sme sa hovorili, že tri. Tak teraz zahraj jednu pesničku, kým si tam sadneš, ja len poviem, že jeden divák, keď si sadla tuto na stoličku po pánovi premiérovi, povedal, že si veľmi presne charakterizovala pána Fica a poznamenal na tvoju adresu, že konečne človek. Áno. A presne hovorím. Som charakterizovala pesničkou, alebo vyjadrením, že nejako od to, že tam to, čo si povedala, že ako vnímaš, zrejme. To, a to ja tak iba ako vyrozumiel. Dieťa vnímam, lebo ja sa v tej politike už nevyznam, takže ja tak ako dieťa posúdim, že... No veď však, to je správne. Čo som videlo za posledných 5 minút. Aha, pesničku. Ja to a zahrám takú známu. Čo sa mi môže zísť? Rie mi do mesa, keď plačem, smeje sa, nevládzem spraviť krok bez jeho topánok. Pomaly sa mením na to, čo sa mi vždy hnusilo. A začínam dýchať to prázdno, čo ma vždycky dusilo. Havran bodá do mňa dýky a slzami sa mi kalí zrak. Zabúdam na svoje dobré zvyky a žijem presne naopak. Nebude. Nikto nie je dokonalý, povedia mi na súde. Havran, to je taký tvoj hit skoro. Môžeš tam možno aj ostať sedieť, pretože vlastne budeme asi končiť pomaly na budúci týždeň. Mal už teda konečne prísť naozaj Vlado Weiss, možno aj s ďalšími ľuďmi okolo slovenskej futbalovej reprezentácie, to je to s tou loptou na dve brány, Dorota, a no uvidíme. Ty budeš vtedy práve v lietadle možno?
No, keď my tu budeme o futbale rozprávať, tak si môžeš spomenúť. To je taká tá vec s tými dvoma krídlami. Áno, áno, áno. Doro, však to je, my to vieme a možno aj väčšina, alebo mnohí z divákov vedia, že Dorotka nám píše také pravidelné textíky do týždňa, každý týždeň. A všeličo tam, za tie roky si tam už všeličo napísala, naozaj bez výnimky každý týždeň, naozaj od prvého týždňa, prvého čísla až doteraz. Rôzne veci si tam popísala. A mne raz jedna známa napísala, keď si prečítala tvoj text, že napísala takú vec, že tá Dorotka nech je ako chce, ale má fakt dobré srdce. Tak ja si myslím, že ak ty si charakterizovala pána premiéra, tak táto naša čitateľka charakterizovala teba. Tak prvne zahraš teda poslednú pesničku, my sa teda už rozlúčime a prajeme ti krásnych 7 mesiacov v Nepále, aby si bola šťastná, aj ty, aj Johnny, a potom sa rýchlo vráť. Dobre, prvého 7 som tu ako na koni. Ja vám prajem všetko dobré aj celému Slovensku. No, ďakujem. Takže posledná pesnička a dobrú noc. Sekunda života ťa celkom pripúta. Dlhým rokom, ktoré nepreskočíš jedným skokom. Sekunda života, trocha starosti a nekonečná života. A zrazu ulice už majú iné mená. Kedy nastala tá zmena, nedozvieš sa zmena. Stará známa síca zamotá a zostane ti iba samota. Sekunda života, neosobná minúta. Devčiny pri pokladni, radšej si kľudne sadni a svojim sekundám vládni. Bež, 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 svojmu tieňu neujdeš, iba čo si po ceste dobre hubu rozjebeš. Bež, bež, niečo isto vyžobreš, nič viac aj tak nemôžeš, ani nezmôžeš. Bež, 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 čo ti sily stačia, nevšímaj si slz, čo sa mi do očí tlačia. Sekunda života ubehla tak rýchlo, stokrát rýchlejšie, ako keby sa ti iba kýchlo. Sekunda života, ešte jedna rýchla runda. Náhla duševná nahota a zrazu je tu životná sekunda. Sekunda života, hodine smrti. Asi znova sirota, ktorú život škrtí. Ceste dobre hubu rozjebeš. Bež, bež, niečo isto vyžobreš, nič viac aj tak nemôžeš, ani nezmôžeš. Bež, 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 čo ti sily stačia, nevšímaj si slz, čo sa mi do očí tlačia.